Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Aby sme neboli už 2 roky úplne zahltení covidom, tak sa snažíme aj tu pod lampou robiť diskusie a veci, ktoré sa týkajú aj takých radostnejších, tvorivejších a zaujímavejších oblastí nášho života. A jedna z nich je práve teraz. Najprv poviem, že pred rokmi, keď sme mávali lampu s Jirkom Grigarom, tak on mi raz povedal, že vieš čo, ale niekedy zavolaj aj takého jedného človeka zo Slovenska, ktorý je niečo ako môj žiak, v dobrom slova zmysle. A ja som toho človeka zavolal a bol veľmi zaujímavý. No a teraz sme urobili ďalší posun, že tento človek zase zavolal svojho kamaráta, s ktorým robia diskusie o vesmíre na rôznych portáloch. Takže tu už máme vlastne tretiu generáciu po Jižim Grigarovi. Tak najprv, Noro, predstav svojho kamaráta. Samuel Kováčik, on je teoretický fyzik. Keď sme tu mali rozhovor pred 5 rokmi, tak si sa ma pýtal, že čo sa stane, keď niečo preletí ten horizont udalosti a spadne do čiernej diery. A ja som ti povedal, že moje vedomosti končia na tom horizonte. Že ja ti neviem povedať, čo sa stane za horizontom udalosti. O tom ti vie porozprávať práve Samuel. Samuel je teoretický fyzik, ktorý z časti na pol úväzku pracuje aj mojej výskumnej skupine v Brne, kde sa snažíme prepájať aj, lebo my sme na ústave teoretickej fyziky a astrofyziky, takže sa snažíme prepájať tú teoretickú fyziku s astrofyzikou a nájsť nejaké metódy testovania teórií, na ktorých pracuje aj Samuel. Dobre, mimochodom iba zopakujem, že pred tými 5 rokmi bol Noro súčasťou takého, alebo začínal byť súčasťou veľkého projektu v Maďarsku, v Budapešti, kde si bol toho, myslím, vedúci. To si sa vrátil z Ameriky, alebo odkiaľ z významných pracovisk s tým, že ste získali veľký grant na to a všetko. A potom pred pár rokmi, neviem, 2-3, alebo jedným, neviem, mi Noro povedal, že asi to končí, lebo Orbán. Áno, Orbán rozbil Maďarskú akadémiu vied a nebolo jasné, že tam nechcem ďalej pracovať. A ja som mal čiastočný úväzok v Brne na Masarykovej univerzite, kam som chodil učiť piatky. A z toho Brna som sa stále vracal tak nabitý energiou z tých študentov. Ja som sa tam tak dobre cítil. A bol som veľmi rád, keď pred 2 rokmi mi Masaryková univerzita poskytla grant MESH3, ktorá mi umožnila preniesť svoju výskumnú skupinu z Budapešti do Brna. A potom som ešte získal ďalší grant od grantovej agentúry Českej republiky, ktorý sa volá EXPRO. A tieto 2 granty spolu mi dovolili založiť v Brne veľmi peknú výskumnú skupinu. Dobre, ešte si pamätám, že si nám rozprával úplne taký fascinujúci príbeh o tom, ako, a teraz myslím, že áno, že čierne diery ako určujú vývoj vesmíru? Áno, vlastne čierne diery pred niekoľkými rokmi, pred niekoľkými desiatkami rokov sa zdali byť ešte také veľmi niečo také veľmi ezoterické, exotické. A dnes vieme, že v strede každej veľkej galaxie je supermasívna čierna diera. Ona tam nielen sedí v tom strede galaxie, ale ona aktívne ovplyvňuje vývoj týchto galaxií. A teda vlastne aj celého vesmíru. No, áno, čierne diery sú v istom zmysle zodpovedné za to, prečo ten viditeľný vesmír vyzerá tak, ako vyzerá. Dobre, a tohto sa týka aj ten tvoj projekt? Áno, vlastne v mojej výskumnej skupine vediem také 2 smery. Hovorím tomu horúci vesmír a energetický vesmír. Horúci vesmír, lebo
pracujeme s rentgenovými ďalekohľadmi, ktoré vidia tie najhorúcejšie miesta, najenergetickejšie procesy vo vesmíre. A čomu sa dlhé roky venujem, je práve medzigalaktický plyn. Veľmi riedky plyn, ktorý vyplňa priestor medzi galaxiami a on je veľmi horúci. On má niekoľko desiatok až stoviek miliónov stupňov Kelvina. Je veľmi riedky, takže keby tam bol astronaut, tak on by necítil, že je tam horúco, ale ten plyn je horúci. Takže skúmame tento medzigalaktický plyn. A práve s týmto medzigalaktickým plynom skúmame, ako interagujú tie supermasívne čierne diery. A potom ten ďalší smer je energetický vesmír, kde sa snažíme detegovať tie najenergetickejšie stelárne explózie, ktorým sa hovorí gamma záblesky. A detegujeme ich teraz pomocou nanosatelitov, pomocou CubeSatov, satelitov. Máme satelit, ktorý sa volá GRB Alpha, ktorý je takto veľký. Toto letí vo vesmíre? Toto je 3D tlačený model, ale toto je model 1:1, takže takáto družica lieta vesmírom. Tak toto vyzerá ale? Áno. Má to nejaký obal ešte? Toto sú solárne panely, tie ju pokrývajú z každej strany, takže nevidíme takto, by sme nevideli takto dovnútra. Toto je samotný detektor tých gamma zábleskov. Toto lieta vo vesmíre a detektuje. Akože takáto kocka? Mhm. 10 cm, objem 1 liter. To vyniesie nejaká raketa? Áno. Vypustí a takých kociek teda asi lieta veľa, hej? No, teraz takýchto rôznych kociek vyštartuje niekoľko 100 za rok. Dobre, a toto je teda vašej skupiny? Mhm. Vy ste ju aj vyvinuli nejakým spôsobom? No, ten detektor gamma zábleskov, ten detektor sme vyvinuli ešte, keď som bol v Maďarsku, spoločne s maďarským Konkoli Observatory, s maďarským astronomickým ústavom. Sme vyvinuli detektor a potom samotnú družicu postavili dve slovenské firmy, Spacemanic a Nidronix. Vlastne ona je akýmsi dieťaťom slovenskej družice SK Cube. Vlastne tí ľudia, čo pracovali na SK Cube, nám postavili družicu, na ktorú sme dali tento detektor a ona bola vynesená na obežnú dráhu v marci tohto roka. Sranda. Jakože, takáto vec, keď letí po teda asi obežnej dráhe Zeme, mm-hmm, v nejakej výške 550 km. 550 km, kde už nie je atmosféra, mm-hmm, tak sa mi tlačí na jazyk otázka, že dobre, tam to nemá akože skorodovať alebo niečo také, lebo však to nie je vlhkosť, ale teda ten materiál tam vydrží dlho lietať bez porušenia? No, životnosť takýchto nanodružíc je asi jeden rok. Niektoré vydrží aj 3-4 roky. Dúfame, že aj tá naša vydrží 3-4 roky. No a potom je tam stále atmosféra, ktorá je veľmi riedka, ale predsa len tam je. A tým trením tá družica padá pomaličky k Zemi. A za nejakých 10-15 rokov sorí v zemskej atmosfére. Dobre, a keby ste ju dali vyššie? Tak potom by tam ostala o mnoho dlhšie, ale to zase nechceme, lebo nechceme prispievať k vesmírnemu smetiu. Takže tým, že ju vyniesieme do takejto výšky, tak tiež vieme, že ona tam po tom, čo prestane fungovať, neostane. Dobre. Samo, a ty si teda súčasťou toho tímu, čiastočným úväzkom v Brne, v ktorej časti? Ja súvisím skôr s takým tým vysokoenergetickým vesmírom, ale ja som teda teoretický fyzik a zaoberám sa rôznymi témami, ktoré spája štruktúra priestoru. Či sa priestor z niečoho môže skladať? Ak áno, ako by sa to prejavilo na fyzike? No a javí sa, že najviac sa to asi prejaví na fyzike pri vysokých energiách. Že keď niečo veľmi energetické, tak to začne správať trošku inač. Takže okrem iného sa aj snažím premyslieť, či tie veci, o ktorých rozmýšľam ja a iní teoretickí fyzici vo svete, či môžu mať nejaké pozorovateľné signály napríklad. Že pozrieme sa do teleskopu a zistíme, že aha, priestor aj tu u nás doma sa z niečoho skladá. Priestor v zmysle vákuum? Áno. Priestor v zmysle, že niečo, v čom sa pohybujú a existujú veci. Čiže to je takéto ihrisko, na ktorom sa doteraz diala fyzika viac menej pasívne. Potom došiel Einstein a povedal, že to vlastne nie je úplne pasívne ihrisko, že to ihrisko sa môže deformovať, krútiť a podobne. A otázka je, že čo sa teraz deje na kvantovej úrovni, že keď sa pozriem veľmi pod mikroskopom na to ihrisko, takže čo sa s ním deje? Že tam nejako bubloce, trhá sa, spája, všelijaké možnosti sú. Tak o tomto
viem to, že existuje dokonca taký model alebo obrázok, taký pohyblivý obrázok, ktorý hovorí, že takto sa správa vákuum. A to je teda na prvý pohľad také protirečenie, že počkajte, že vákuum je teda priestor, v ktorom nie je žiadna hmota, alebo teda častica, alebo niečo také. A ten obrázok ukazuje, že v tom priestore, iba očistenom o všetko, že v tom priestore sa niečo objaví, zanikne, zreaguje a stále znova takto. A vieme ešte o tom to, že to sú také tie, asi je to zlý názov, ale že virtuálne častice, ktoré že na chvíľku sa objavia, spolu niečo urobia a znova zaniknú a znova sa objavia, zase niečo urobia a zaniknú. Dobre. Dá sa o tom povedať niečo hlbšie? Toto je taká dlhá cesta, ktorú ľudstvo absolvovalo, lebo kedysi, ak by som niekomu ukázal len, že prázdnu škatulu, v ktorej je vzduch, tak povieš, že toto je nič. A potom sme zistili vlastne, že medzi prázdnou škatulou a úplným ničím, tým, čo teraz voláme vákuum, je obrovský rozdiel. No, vzduch je strašne veľa častíc. Vzduch je neuveriteľne veľa častíc. To, keď sa všetko povyhadzuje, tak už si ľudia myslí, že toto je to prázdno. Ale keď sme sa potom začali zaoberať fyzikou, prázdna napríklad aj, tak sme zistili, že treba trošku prehodnotiť tie základné definície. Povedalo sa, že vlastne vákuum je stav s najnižšou energiou, ktorú daný systém môže mať. Čo za bežných predstav dosiahneme, takže všetko vyhodíme, nemá tam čo mať, energiu je vybavené. Čiže je nulová. Nulová. Niekedy môže byť záporná. Ale mysleli dokonca záporná? Ale keď sa to... Môže byť nulová. Pokojne môžeme povedať. Čo sa ale zistilo posledné cca 10 ročia, že kvantová fyzika docieli, že najnižšiu energiu nemá úplné prázdno. Najnižšiu energiu má také ako keby, že bublotajúce prázdno v istom slova zmysle. Že nižšiu energiu má ten systém vtedy, keď tam občas niečo vyskočí a hneď zanikne. A potom je to ten obrazok, ktorý si spomínal, že počítačové simulácie prázdna sú v skutočnosti plné vyskakujúcich. Nie možno úplne správne povedať, že častíc, skôr že kvantových polí. Čiže niečo sa nejako objaví a hneď zanikne a celé sa to tam nejako hmíri. Dobre, a teraz ešte k tomu sa... Teda... Dostanem sa k tomu, že to nejako súvisí aj s tvojim projektom, asi? Na veľmi dlhé lakte. Ja, že, aha, dobre. Ale je to úplne zaujímavá vec, že teda tej logike, ktorej sme navyknutí a ako rozmýšľame, sa to úplne spiera. Že, počkaj, že keď nie je v nejakom priestore, ktorý si zadefinujeme, nič v zmysle nejakej častice, alebo proste tak, dokonca možno, že keď od toho odkloníme aj nejaké polia, to neviem. Áno, môžeme aj to urobiť, že tam nie je ani magnetické pole. Medzi alebo tými tak? Časticami a poliami je taký veľmi jemný rozdiel, takže hoci ktoré z toho vyhodíme. Dobre, že vyhodíme aj to, všetko. Áno. Čiže máme naozaj iba čistý priestor. A ľudskému rozumu sa vspiera si nejak predstaviť alebo pochopiť, že jakže v tom, kde nie je nič, sa niečo objaví a zase neobjaví. A zase teda zanikne a znova sa objaví nejaký pohyb, nejaký, si povedal, že asi nie častica, ale že nejaké pole, alebo proste tak, akože, taká tá otázka je, že a z čoho sa tam objaví? To je akože otázka, že či sa toto ľudskej mysli prieči, lebo starovekí teda Gréci hovorili, že Aristotel alebo kto, že prírode sa prieči prázdno. Že ak by sme vytvorili prázdno, tak okamžite ho niečo zaplní, takže prázdno nemôže existovať. Nejako, akože filozoficky sa snažili vyvratiť existenciu vákua. A z pohľadu fyziky, alebo tak už takej tej modernej, akože samozrejme naša intuícia úplne zlyháva, čo sa týka týchto kvantových vecí, že prečo by niečo malo vznikať a zanikať a podobne. Čo sú veci, na ktoré by plne nikto neprišiel, len tak bez toho, aby nám to neukázala tá matematika za tým. A zistili sme, že teda jediný spôsob, ako skonštruovať konzistentný matematický opis, je taký, ktorý obsahuje aj tieto aspekty. Čiže takéto napríklad toho kvantového bublotania, ktoré majú potom ale obrovské dôsledky na kopu iných praktických záležitostí. Áno, ale že vieme povedať, možno sa to nedá povedať, možno je to otázka, ktorá je nezodpovedateľná, že z čoho tam to pole vznikne a znova zanikne? Tie polia v istom slova zmysle vyplňajú celý priestor. Jediné, čo sa zmenilo, je, že aká je ich, ako by som to povedal, aká očakávaná početnosť alebo niečo také, že tie polia všade boli vždy, len dovtedy sme si mysleli, že sú nulové. Čo tiež znamená, že je tam nejaké... Aj vo vždy áno, niečo je proste. Áno, áno, presne. Čo nevieme merať, alebo nevedeli sme merať. Dokonca by som povedal, že stále nie úplne dobre vieme merať. Dobre. V niektorých prípadoch áno, v niektorých nie. Ale áno, teda, že aj to vákuum je v skutočnosti plné niečo a nedá sa urobiť, že dokonale nič. Čo je jeden z tých dôvodov, prečo aj teraz rozmýšľame o tom, že
vlastne ten priestor môže byť z niečo vytvorený a preto nemôžeme všetko z toho zobrať, lebo aj ten priestor je niečo a nedá sa z toho len odizolovať jedna časť a nechať tam ten priestor, lebo aj ten priestor by sme museli nejako vyhodiť preč. Čiže jednoducho sme si premysleli, že čo to znamená vákuum a zistili sme, že je to iné ako také tie naivné predstavy, že úplne prázdno, zistili sme, že je to také zašumené prázdno. Ja teraz si povedal zaujímavé, že priestor je z niečoho zložený, aj ten prázdny. Mm-hmm. Možno. Akože je zložený z niečoho energetického v tom zmysle? Momentálne nevieme, ale existujú indície, že by z niečoho mohol byť zložený, alebo minimálne, že má nejakú dynamiku pod úrovňou, ktorú teraz vidíme. A je strašne veľa smerov fyzikálneho výskumu, ktoré sa toto snažia objasniť a pochopiť z rôznych uhlov pohľadu. On to v podstate začalo ešte Einsteinom. Že Einstein si všimol, že čím viacej pracujeme na fyzike, tak sa rôzne teórie spájajú dokopy. Elektrina a magnetizmus sa spojili, potom sa k ním pripojila slabá jadrová sila, všetko pekne zapadalo do seba. A v Einsteinových časoch zostávala kvantová teória a gravitácia osve. Takže on sa to snažil spojiť dokopy. Neúspešne. A doteraz sa nám to uspokojivo nepodarilo. Ale máme nejaké indície o tomto spojení. A jedno z nich je, že sa javí, že na veľmi malej škále 0,035001 metra sa niečo deje. Jedna možno taká veľmi zjednodušená predstava je, že keď sa pozerám na polystyrén z diaľky, tak to vyzerá ako dokonale biela plocha. A keď sa pozriem zblízka, tak tam vidím také tie guličky. A že možno toto isté sa deje s našim priestorom. Že priestor vyzerá ako nudná, hladká vec, ale ak by sme sa na ňo pozreli na tej škále 0,3501, tak zrazu uvidíme, že tam sa niečo deje. Buď sú modely, že je to niečo ako tzv. Kvantová pena, alebo niečo, čo sa nazýva, že spin glass, akože spinové sklo. Že má to nejakú štruktúru, ktorá okrem iného vedie k tomu, čo my vnímame ako priestor. A teraz sa mnoho fyzikov a fyziček snaží vlastne priznať to, že čo by to mohlo byť, ako by sa to dalo skúmať, ako by sa pomocou tohto dalo opísať vznik vesmíru napríklad. Čiže všetky tieto veci, ktoré doteraz považujeme za otázky tak náročné, že sa aj nemohol zmysel pýtať, tak zrazu vyzerajú byť také, že možno nezískame odpoveď, ale aspoň sa nad tým skúsime zamyslieť. No tak na týchto lekciách, kde aj Jiří Grygar, ale aj ďalší fyzici nás učili sa pozerať na vesmír nejako, tak som sa naučil takú vec, že tá hmota, ktorú my poznáme ako hmotu, tvorí v skutočnosti iba 4% vesmíru. Potom je tmavá hmota, ktorá nevieme presne, aká je to častica, alebo ako to nazvať, ale je, lebo vidíme to podľa pohybu galaxií, alebo tak. A potom je ešte tmavá energia, a tá tvorí najviac z vesmíru, to je, že to nevieme ani, kde je, ako vyzerá nič, a iba vieme, že existuje na základe toho, že sa vesmír rozpína. Dobre som sa naučil zatiaľ? Dobre. A teraz, to súvisí, tá tmavá energia, to, čoho je najviac vo vesmíre, súvisí s priestorom. A teraz tá otázka samo je, že to súvisí s tým, o čom teraz hovoríme? Áno. V podstate, že jedna z veľkých víziev takéto snahy spojiť kvantovú teóriu s gravitáciou je vysvetliť aj tie ostatné veci. Čiže napríklad vysvetliť, čo by to mohla byť tmavá hmota, na ktorú máme pomerne veľa možných kandidátov, čo by to mohlo byť. A skôr je problém teraz selektovať, ktorý z nich, lebo veľmi zle interaguje. Druhá vec je vysvetliť, čo je tá tmavá energia, čiže energia prázdneho priestoru, kde ani nemáme rozumných kandidátov. Akože nejakí sú, ale ten počet možností je oveľa menší. Napríklad ja som hovoril o tom kvantovom bublotani, ktoré má nejakú energiu. Takže úplne naivný nápad, nie, naivný, celkom dobrý nápad by mohol byť, že tak pozrime sa, že či by sme tú tmavú energiu nevedeli vysvetliť ako to kvantové bublotanie. A keď to urobíme tak, ako máme pocit, že je to rozumné urobiť, tak nám vyjde výsledok, ktorý sa od správnej hodnoty líši o 120 cifier. Čiže blbosť. Hej, že ja by som to ešte úplne že nezahodil, ale aj, už ako aj prvý nástroj je to extrémne zlý výsledok. To znamená, že niečomu veľmi zle rozumieme. A znova, že v tejto oblasti je teoretická fyzika veľmi rozvetvená a rôzne prístupy ponúkajú rôzne vysvetlenia. Že existuje iná formulácia gravitácie, ako navrhol Einstein, ktorá má isté ambície vysvetliť aj povahu tmavej hmoty, aj povahu tmavej energie, ale nie je úplne kompatibilná so všetkými pozorovaniami, ktoré máme. Takže vlastne sú rôzne teórie, ale zatiaľ žiadne nie je uspokojivé, že by vedel vysvetliť všetky tie veci, ktorým nerozumieme. Môj osobný typ je taký, že tie teórie postupne začnú nejako splývať a že z tejto sa zoberie tento nápad, z tejto ten a postupne sa ten obraz začne vyskladávať, len je to veľmi zložitá mozaika, ktorá postupne sa buduje. Ale teda na tú základnú otázku, že
vesmír sa rozpína, dokonca so zrýchľujúcou sa tendenciou, a za to môže temná energia, a z toho vznikne otázka, že a čo je to tá temná energia, tak na túto základnú otázku nemáme zatiaľ ani len približnú odpovedej. Ono, na túto otázku môže byť veľmi nudná odpoveď, že proste náš vesmír má vlastnosť, že je vyplnený polom, ktoré má takúto základnú energiu, alebo že toto je energia prázdneho priestoru a bodka, a to spôsobuje rozpínanie. A potom je otázka, že... A že kde sa vzala tá? Že kde sa vzala a či to mohla byť aj iná hodnota, na čo sú isté ambície nájsť odpoveď. Napríklad teória strún zistila, že je veľmi veľa spôsobov, ako vybudovať konzistentnú matematickú teóriu, ktorá by mohla opisovať vesmír. Tých teórií je šialene veľa. Takže niektorí ľudia to interpretujú tak, že možno je veľmi veľa vesmírov, v každom bežia trošku iné zákony a tie zákony eventuálne aj vedú k tomu, že aká je hodnota tmavej energie. Čiže máme náš vesmír s takouto hodnotou, iný vesmír s inou, ktorý napríklad sa mohol nafúkovať a potom sa splasol, lebo mal nedostatočnú hodnotu. Čiže možno je vesmírov veľa, každý má trošku iné vlastnosti. A otázka, že či človeka takáto odpoveď uspokojí, že mohlo to byť všelijak, u nás je to takto, inde je to inak, ale ak to tak naozaj je, tak možno nebudeme mať nikdy možnosť, ako to potvrdiť. Ale minimálne, že pre mňa by to v niečom bola trošku uspokojivá odpoveď. Dobre, no a teraz vy vediete rozhovory o vesmíre a v roku 2021 sa všeličo dialo vo vesmíre alebo aj tu na Zemi v pohľade na vesmír. Tak Jiří Grygar robieva také sumári roka, že čo boli najdôležitejšie veci roka v bádaní o vesmíre. Tak skúsme urobiť takú grygarovskú vec, že podľa vás dvoch v roku 2021 čo stojí za vašu zmienku? Noro. Tak v roku 2021 to bol Mars. Navštívilo ho niekoľko vesmírnych sond. Pristál tam americký rover Perseverance, ktorý tiež niesol zo sebou aj prvý vrtuľník, ktorý lietal na Marse. Dokonca dodnes lieta. On mal urobiť len niekoľko letov, ukázať, že to naozaj funguje. Ale on dodnes, ten marťanský vrtuľník funguje a zisťuje, vlastne mapuje cestu pre ten rover Perseverance. Ten rover, on začína, je vlastne začiatkom takého veľmi ambiciózneho projektu, ktorého cieľom je doniesť vzorky z Marsu späť na Zem, aby sme ich mohli skúmať v pozemských laboratóriách. Takže ten rover Perseverance, on, keď nájde niečo veľmi, veľmi zaujímavé, on to vie identifikovať, že je to zaujímavé? Áno, on má spústu prístrojov, analyzuje ten povrch a keď niečo je extra zaujímavé, tak z toho zoberie vzorku, uloží ju do takej kapsulky, uloží ju na známe miesto a ide ďalej. A potom opäť, keď nájde niečo veľmi zaujímavé, tak to uloží do ďalšej kapsulky a počíta sa s tým, že o niekoľko rokov tam pristane ďalší rover, ktorý tieto kapsulky pozbiera, dá ich do takej raketky, ktorá bude na pristávacom module, vloží tie kapsulky do tej rakety. Tá raketa vzlietne na obežnú dráhu okolo Marsu. Tam sa s ňou stretne druhá sonda. Tie vzorky sa preložia do tej sondy, s ktorou vlastne prebehne automatické dokovanie na obežnej dráhe okolo Marsu a potom sa tá sonda s tými vzorkami vráti na Zem. A potom je niekoľko možností. Jednou z možností je, že tie vzorky sa nedonesú rovno na Zem, ale najprv na vesmírnu stanicu a potom sa vrátia na Zem alebo rovno pristánu na Zemi na padáku. A tu potom je jedna veľmi dôležitá vec. A to je, že keď na Marse by existovali nejaké mikroorganizmy, aby sme nimi nejak neohrozili Zem. Takže sa budujú veľmi dobre chránené laboratória, kde potom sa tieto vzorky budú na Zemi ďalej otvárať a ďalej skúmať. No a pár otázok k tomu, tak poprvé si povedal, že tá sonda, alebo ten, ako to nazvať, ten Perseverance, čo to je vlastne? Rover. Rover, to vozítko, tak chodí po nejakej ploche toho Marsu zatiaľ, malej, a keď narazí na niečo zaujímavé, tak to vezme. A teraz, že čo už len môže byť na
takom tom jednotvárnom Marse zaujímavé. Tak čo sa myslí pod pojmom zaujímavé? No, tento rover nepristál na jednotvárnom mieste. On vlastne pristál vo veľmi členitom teréne. Ako čo sa týka kopce, nekopce? Ako on prišiel na veľmi zaujímavé miesto, kde sme tušili z obrázkov z obežnej dráhy Marsu, že tam kedysi tiekla voda. A on vlastne, tento rover, hľadá známky vlastne toho, že kedy tam tiekla tá voda, ako dlho tam tiekla tá voda, ako dlho mohol byť Mars obyvateľný, ako dlho mohol mať také podmienky, ktoré by mohli byť vhodné na vznik života. A na toto usudzuje podľa zloženia tej horniny alebo piesku, po ktorom ide? Áno. Takže on skúma chemické zloženie, on skúma tú morfológiu, robí snímky a vlastne takým cieľom by bolo zistiť, že či bol Mars v minulosti skutočne obyvateľný a keď áno, či tam ten život na Marse niekedy v minulosti vznikol. A počkaj, to znamená, že z tých vzoriek, z nejakého materiálu, vieme usudzovať, že či tam bola, povedzme, že atmosféra a tak? Áno, to dnes vieme, že niekedy na Marse bola hustá atmosféra. Ale taká, potom, že dýchateľná? To, že či dýchateľná, bola minimálne hustá, bol tam silnejší skleníkový efekt, než je dnes. Takže na Marse vieme, že v minulosti tiekla voda. Otázka je, ako dlho tiekla voda. Na Marse boli oceány, boli tam jazera, rieky. Vlastne tento rover Perseverance pristal v kráteri, ktorý sa volá jezero. Uh-huh. Takže to bolo kedysi jazero na Marse a tam robí ten výskum. Čiže tam je predpoklad, že povedzme by tam boli nejaké stopy biologického života, povedzme? Áno. Ktoré by sa zachovali v akej forme? Zaujímavé, že z čoho vieme potom usudzovať, že niečo tam bolo? Ja nie som exobiológ, takže ako tu by som, no, ale že trošku tu idem do oblasti, v ktorej nie som expert, ja skúmam iné veci, ale áno, dokonca vieme, že aj pod povrchom, tesne pod povrchom Marsu dnes sa nachádza voda v ľadovom skupenstve. Dokonca vidíme na Marse aj akési relatívne mladé toky, o ktorých sa diskutuje, že by tam mohla byť na stranách kráterov, ktoré sú práve osvetlené, že tam aj dnes občas tečie voda. Sú aj alternatívne teórie na tieto útvary, ale vieme, že na Marse minimálne vieme z istotou povedať, že aj pod povrchom existuje ľad. Vieme tiež, že niekedy v minulosti na Marse boli podmienky iné ako sú dnes. Mars bol teplejší, ako som povedal, tiekla tam voda. Otázka je, že či tam vznikol život. Lebo to bolo na Zemi tiež, život vznikol veľmi rýchlo potom, ako tu boli viac menej vhodné podmienky. A keď tam ten život vznikol, tak vieme zo Zeme, že máme rôzne extrémofily, že keď raz život vznikne, tak má tendenciu sa udržať. Takže takou obrovskou otázkou je, mohol by byť dnes na Marse niekde pod povrchom tiež nejaký život, nejaký jednobunkový. A to by bolo neuveriteľne zaujímavé taký život objaviť a zistiť, že na akej je báze. Funguje tak ako pozemský život, že má nejaké RNA, DNA, bielkoviny, alebo funguje nejak úplne inak. Bol by to veľmi, veľmi zaujímavý objav. Ale táto sonda, alebo toto vozítko sa pod ten povrch tak hlboko nedostane, nie? On dokáže trošku... Pár centimetrov možno. Áno. A inak európsky rover, ktorý poletí tento rok na Mars, ten už vie ísť aj o dosť hĺbšie. Teraz si nepamätám presne koľko. Radovo metre, hej? Áno, meter dva. Tak. A tam už by možno, že niečo takéto mohlo byť? Nevieme. Nevieme, preto skúmame. Dobre. A keď si povedal, že toto bola pre teba ako prvú vec, si to spomenul, teda ten let na Mars. Prečo si to povedal ako prvé?
Lebo toto je skúmanie planét v našej slnečnej sústave, ako sa tieto podmienky na týchto planetách s časom menili, je veľmi dôležité. A takisto považujem hľadanie možného mimozemského života za veľmi, veľmi dôležitú otázku. A tento rover tam urobil dôležitý krok. Ale ešte musím spomenúť, že tento rok sa k Marsu dostal aj orbiter z Arabských Emirátov. Orbiter, takže obieha okolo? Obieha okolo Marsu. Takže Arabské Emiráty prvýkrát poslali niečo k Marsu. A takisto Čína poslala orbiter, od ktorého sa potom oddelil lander, ktorý pristál na Marse. A z toho landera potom zišiel rover, ktorý začal chodiť po povrchu Marsu. Potom dokonca tam nechal na povrchu aj webcam, urobil také selfiečko, že ako krásny obrázok rovera, landera na Marse. A čo je na tomto zaujímavé, že Čína to dokázala na prvýkrát, lebo na Marse, priletie na Mars stroskotalo predtým veľa sovietských aj amerických misií a Číne sa to podarilo na prvýkrát. Tam je samozrejme na mieste otázka, že či použili vlastné technológie. Použili? Tak neviem. Boli to, je to rover, ktorý bol postavený v Číne, ale ten know-how neviem. Dobre, Samo, 2021. Mne sa to ťažšie vyberá. V tej teoretickej fyzike väčšinou nebývajú také, že teraz sa niečo udeje. Skôr je to, že kulminuje to k niečomu a potom to začne odoznievať. A mám pocit, že minulý rok veľmi kulminovala odpoveď na otázku, že čo sa deje s informáciou, ktorá padne do čiernej diery. Čomu sa hovorí, že informačný paradox. Čo doterajší obraz úplne najjednoduchší z čas Einsteina bol taký, že keď niečo idem do čiernej diery, je to fuč. Navždy informácia sa stratila. Stephen Hawking ale ukázal, že čierne diery nie sú večné, že sa postupne vyparujú, a teda strácajú hmotu a tá sa vyparuje vo forme žiarenia, ktoré žiadnu informáciu nenesie. Takže zrazu bola otázka, že tak ja som hodil nejakú informáciu do čiernej diery. Iba prepáč, informáciu v zmysle, hoci aj nejaké teleso. Úplne, áno, hocičo, áno. Hej, áno, dobre? Hej, že hodím tam baterku, ktorá môže byť vybitá, nabitá, hodím ju tam a zrazu nevieme, že čo s ňou je. A ona sa presne rozloží, zmení sa na žiarenie. A teraz je otázka, že čo sa s tou informáciou stalo. Čo ľudia sú zvyknutí, že informácia sa stráca, že ja neviem, nechal som si niečo vo vrecku, vypral som to, tak som stratil všetko, čo bolo na tom papieriku. Ale vo fyzike to v skutočnosti funguje tak, že informácia sa stráca zdanlivo, že my k nej stratíme prístup, ale že ona tam je niekde, že ak by som sa veľmi pozorne pozrel na a všetko pospal dokopy, hej, tak by som všetko mal vedieť znova dať dokopy. Že napríklad, že ak spalím list papiera a zachytím každý fotón, ktorý vyletí a zachytím každú molekulu, tak by som vedel zreprodukovať hypoteticky s dokonalými vedomosťami. A tuto sa ukázalo, že zrazu sa to stráti úplne že dokonale. Že niečo tam hodím, zmení sa to na tzv. Teplné žiarenie, ktoré nesie žiadnu informáciu. Otázka bola, že čo s tým? Že prečo vlastne ako keby fyzika zrazu stráca taký ten determinizmus, v istom slova zmysle, že neviem zreprodukovať, čo sa dialo z toho, čo pozorujem práve teraz. Čo pre mnohých ľudí bol signál, že len nedostatočne presne opisujeme nejakú dynamiku čiernych dier. A minulý rok vykulminoval výskum, ktorý tvrdí, že, a nepanuje na tom široká zhoda, ale že tvrdí, že im sa to podarilo vysvetliť. Že našiel nejaký mikroskopický opis procesov, ktorému ja úplne nerozumiem, lebo sa deje pomocou iných matematický nástroj, ako využívam ja. Ale teda tvrdia, že sa im podarilo zreprodukovať dynamiku čiernych dier tak, aby vysvetlili, ako prebieha to vyparovanie. Ak majú pravdu, tak je to extrémne zaujímavý skok dopredu, lebo nám ukazuje, že úplne fundamentálne fyzikálne zákony fungujú trošku ináč, ako sme si mysleli, respektíve, že pojem informácie zohráva oveľa dôležitejšiu úlohu, ako sme si dovtedy mysleli. A dobre, iba aby som tomu rozumel, že títo vedci, alebo matematici, alebo už neviem,
vyvinuli alebo vyvíjajú taký model, ktorý, na základe ktorého by sme na tom horizonte udalosti čiernej diery, kde to vyparovanie veľmi pomaly, miliardy rokov, bude trvať, kým tá čierna diera sa vyparí, ale teda oni tvrdia, že vedia vypočítať, vedeli by vypočítať z toho vyparovania, keby ho poznali, aké presne je, že čo do nej padalo? Oni mali trošku menšiu ambíciu. Tá ambícia spočívala v tom, že pri tom vyparovaní niekto navrhol, že ako by mala vyzerať taká tzv. Pageová krivka, ktorá opisuje ako keby komplexnosť alebo entropiu čiernej diery, alebo že nejakú tej formu zložitosti alebo uloženej informácie. Ona najprv stúpa, potom klesa. A niekto povedal, že takto by mal vyzerať výsledok na základe toho, čo teraz vieme. A ich úlohou bolo nájsť ten dynamický proces, ktorý vedie k takémuto výsledku. Že ako vlastne máme poskladať tie veci dokopy vo vnútri čiernej diery, aby sa to správalo presne takto. Že tam je taký ten chyták, že my vlastne nevieme, čo sa deje vo vnútri čiernej diery, ale jeden z najzaujímavých, že keby sa ma opýtal, koľko to bolo rokov dozadu, cca, že 20 rokov dozadu, čo je najzaujímavejšia vec, tak by to bolo, že objavenie, čo sa volá, že dualita medzi gravitáciou a časticovou fyzikou. Že niekto zistil, že medzi týmito dvomi zdanlivo úplne rozdielnymi fyzikálnymi teóriami je prekladový slovník, ktorý práve oni použili na to, aby opísali tento proces. Čo nám poprvé ukazuje, že ak je ich odpoveď správna, tak je veľmi hlboký súvis medzi fyzikálnymi teóriami, ktoré sme považovali za dve rôzne vetvy fyziky. Že v skutočnosti je to ako keby nejaká forma duality, doteraz neznáma. A za druhé by nám to ukázalo, že pojem informácie zohráva úplne kľúčovú úlohu aj na fundamentálnej úrovni, čo sú naozaj, že prvý článok, ktorý takéto veci navrhol v tomto kontexte, o ktorom rozprávame, naozaj, že niekoľko rokov starý, 5-6. Ešte, že ja keď som študoval, tak som mal pocit, že na čo by som sa sústredil na tieto veci, že to je nejaké, že kvantové počítače a podobne, na čo mi to bude. A teraz často, keď je článok o čiernych dierach, tak sa odvoláva na rôzne poznatky z teórie kvantových informácií alebo kvantovej informatiky. Čo akože doteraz bolo, že úplne nečakané. A ak sú fyzici v tomto na správnej stope, čo stále sa môže ukázať, že je to proste záhadne lákavá slepá ulička, tak ak sa ukáže, že je to naozaj pravda, tak to výrazne prekope to, ako rozumieme úplne základom prírody. Dobre, a k tomu teraz dve otázky. Jedna je, že povedal si, že nevieme, čo sa deje vnútri čiernej diery, a druhá súvisí s tou informáciou, ktorá sa stratila, nestratila. Tak k tej prvej najprv, že akože nevieme, veď tu ma fyzici učili, že čierna diera to je vlastne to, že je nejaké slnko, nejaká teda hviezda, ktorá vyhorí, tým pádom prestane, tie odstredivé sily sú slabšie ako dostredivé sily, teda ako gravitácia, ako hmota. Vnútri je menej tej reakcie, čiže tá hviezda sa začína zmenšovať a keď je dostatočne veľká na začiatku, tak sa zmenšuje tak, že až vznikne z toho jeden bod čierna diera. A čierna diera je teda to, že v strede je celá tá hmota sústredená, tá energia alebo hmota, to už je jedno. A tým pádom ona má horizont udalosti, ktorú keď kozmonaut prekročí, tak sa stane to vnútri čiernej diery, že ten kozmonaut sa nakoniec dostane roztrhaný, zabitý a rozframforcovaný na čiastočky do toho bodu v strede. Čiže všetko, čo príde do čiernej diery a prekročí jej horizont, sa dostane do toho bodu v strede, lebo taká je tá gravitácia to spôsobí. Akože neviem, tak tým pádom vieme, čo sa deje v čiernej diere, nie? Toto bol opis na základe Einsteinovej teórie. Čiže keď zoberieme Einsteinovú teóriu, tak on nám naozaj povie, že keď gravitačný kolaps nemá protiváhu, ktorá by ho zastavila, tak dojde k zrúteniu hmoty do tzv. Singularity. No, počkaj, a to hovorí Einstein, alebo je to tak? To hovorí Einsteinová teória. Alebo je to tak? Je to tak, by som si nedovolil tvrdiť pri ničom v prírode. Akože máme teórie, ktoré sa snažia čo najpresnejšie opísať prírodu, takže veľmi dlho sme toto považovali za najpresnejší opis prírody, ktorý sme mali. Ale keď sa do hry snažíme vložiť kvantovú fyziku, tak sa tento opis začína vidieť ako nepresný. Existujú rôzne prístupy k teórii kvantovej gravitácie, napríklad slučková gravitácia alebo teória strún, ktoré sa nezhodnú na mnohých veciach, ale zhodnú sa na tom, že v strede čiernej diery nie je dokonalá singularita. Že namiesto nej tam zostane buď nejaké malé, ja to opisujem čas ako také, že klbko, alebo ako nejaká malá gulička, ktorá v niektorých teóriách je dynamická, v niektorých je viac menej statická. Keď hovoríme malá, čo ty myslíme? Na tomto sa už nezhodnú tie teórie. No ale aspoň rádovo. Že
V niektorých prípadoch to je tých 10 na minus 35 metra. Úplne malinká vec? Úplne malinká. V niektorých to je niečo výrazne väčšie. Typu? Musel by som si to teraz narýchlo. Ale dobre, že kilometer alebo meter? Nie, že ak sa mi správne mali, tak menej ako centimeter. Že sú to že malé veci, ale už nie, že plankovský. Ale tomu sa, že plankovská dĺžka tých 0,035. To je 35 nul. Takže a čo to mení na tom? Či je tam taká milimetrová gulička, alebo 10 na minus 35, alebo nulová? Čo to mení na tom, že v tej čiernej diere všetko ide do stredu? No, v niečom to mení napríklad to, že nepôjde to do jedného bodu, bude to nejaké klopko, ktoré už môže mať potom nejakú vlastnú štruktúru a dynamiku, ktorá napríklad môže uchovávať tú informáciu. Že tá informácia vlastne nie je stratená, je len uložená niekde v tom klopku. Sú potom prístupy, ktoré rozmýšľa o tom, že to klopko vlastne nie je obrovské, dokonca až o rozmere čiernej diery a že už pod tým horizontom sa dejú zvláštne veci, čo je taká veľmi hypotetická teória. Ale nedá sa ani vyvratiť, ani potvrdiť, lebo nevieme sa pozrieť po ten horizont, takže hľadáme nejaké nepriame dôkazy tohto. V inej teórii, napríklad v tej teórii slučkovej gravitácie, je to klopko alebo tá gulička taká dynamická, že ona sa najprv gravitačne rúti. A potom, keď vzniká čierna diera? Áno, ako vzniká čierna diera, tak sa rúti a potom sa začne sa ako keby odrazí a začne sa znova nafúkovať. Dobre, tak to sú také science fiction, nie? Práve, že z tejto teórie sa dá vyextrahovať niečo o správaní čiernej diery, čo sa dá experimentálne potvrdiť. A toto je relatívne, ja hovorím o týchto veciach, že je relatívne nové, keď to je ešte že menej ako 20 rokov staré. No. Takže autori vtedy navrhli, že toto by mohlo vytvoriť nejaké signály, ktoré by mohli byť pozorovateľné. Zatiaľ sa ich nepodarilo pozorovať. Ale sú to teda veci, ktoré môžu ovplyvniť tú dynamiku čiernych dier na veľkej škale. Že ak je to klopko také, ako opisujú slučkári, ako sa tak kolokviálne nazývajú, tak tie čierne diery sa správajú inač. A čierne diery, ktoré vznikali v ranom vesmíre, by teraz mali vytvárať pozorovateľné stopy. Na druhej strane, taká tá teória, na ktorej som pracovala ja, je, že, také, že to ostane ako taká veľmi malá gulička v strede, ale nie dokonalý bod, ale veľmi malá gulička, spôsobí, že to Hawkingové vyparovanie sa zastaví a zostanú vlastne také malé zmrznuté čierne diery, ktoré sú neuveriteľne malé, tých 10 na minus 35 metra, ale nezanedbateľne ťažké, takže bol taký nápad, že by vlastne toto nemohla byť tá tmavá hmota, že také roztrúsené malé čierne dierky po vesmíre. Čo znova ale treba potom pozlátať so všetkými ostatnými vecami, ktoré tmavá hmota v kozmológii a astronómii zohráva, že ako sa formovali galaxie a podobne. Ale znova je to ukážka toho, že kvantová gravitácia ovplyvní správanie čiernych dier natoľko, že to môže mať vplyv na chod vesmíru aj na škále, ktorá je pozorovateľná pre nás. Iba teraz kratučko, potom ti dám tú druhú otázku, že a prečo nás neuspokojuje ten Einsteinov model, ktorý sa mne zdá úplne že logický, lebo však Einstein bol celkom logický, že proste hmota sa bortí, však to vieme, že takto funguje, že keď je veľká hviezda, tak keď prestane dostatočne spalovať svoj materiál, tak sa zbortí do seba. A keď je dostatočne veľká, tak sa proste zbortí do čiernej diery. A to je všetko. Že prečo nám toto nestačilo? Tak proti Einsteinovi prebiehajú vzbúry na viacerých frontoch. A jeden je taký, že snaha sklbiť to s kvantovou fyzikou zlyháva už vyše 100 ročia. Teda už poznáme teórie kvantovej gravitácie, ale nie je vhodné pre náš vesmír, ale v iných počtoch rozmerov, blablabla. Takže prvá vec je, že nie je kompatibilná so zbytkom fyziky, ktorý vieme, že v nejakom režime je dominantný. Čo nie je kompatibilné? Táto predstava o čiernej diere? Áno, vieme, že gravitácia je významná vtedy, keď máme niečo, čo je ťažké. Kvantová fyzika je významná vtedy, napríklad, keď to veľmi zvulgarizujem, že keď je niečo malé. A čierna diera, a teda konkrétne tá singularita, je niečo, čo je ťažké, je malé naraz. Takže tam máme pocit, že kvantová gravitácia by mala zahrňať oba tieto aspekty, že aj niečo ťažkého, aj niečo malého. Takže treba tam mať aj tú kvantovo zahrnutú. Ale to tak veľmi zjednodušene povedané. Potom je taký iný prístup, že aj ľudia, ktorých nezaujíma toto zlúčenie, majú tendenciu buriť sa proti Einsteinovi, lebo napríklad, že... Čo sú, není pokorní, alebo čo? Keď Dorby povedal, že máme kozmologické pozorovania, ktoré nám hovoria, že vesmír je asi plný tmavej hmoty, tak oni hovoria, že nie je to vlastne len chyba Einsteinových rovníc, že netreba modifikovať Einsteinové rovnice, aby rovno zahŕňali tie efekty, ktoré pozorujeme. Čiže veľká časť komunity pracuje na tom, že či sa vlastne nedajú nejako modifikovať buď Einsteinové alebo Newtonové gravitačné rovnice tak, aby opísali pozorovania bez toho, aby sme museli do teórie vložiť nové častice, polia a tak ďalej. Dobre, ale stále neviem, že prečo tá konkrétna predstava o tom, ako vznikla čierna diera a ako
vlastne existuje a že všetko tam vletí nakoniec do toho stredu. Že prečo toto vlastne spochybňujeme? Lebo je tam nekonečno. A nekonečná... Nemáme radi? Nie sú pekné. Keď sa niekde objavujú nekonečná v rovniciach, tak niečomu sme asi úplne neporozumeli. Ono tak, že vždy, keď máme fyzikálnu teóriu, tak ona je nejakou aproximáciou prírody. A v momente, kedy sa tam začnú dostávať nekonečne, tak začne mať pocit, že to naše približenie v niečom zlyháva. Že keď, aké nekonečné v čiernej diere? Tak tá singularita. Tá singularita napríklad. V akom zmysle nekonečno? Že je to nekonečne malé, nekonečne husté. Čo si? No, nekonečne. Áno, lebo je to, že delíme nulou. Že objem je nulový. Ale že keď je to ten bod teda iba, dobre? Áno, keď je to ten bod. Dobre, a čo sa nám na tom nepáči? Akože, že naprosto nenapovedať úplne, že mám dôkaz, že to tak nefunguje, ale vždy to vo fyzike bolo tak, že keď sa nám niekde objavilo nekonečno, tak to bola ukážka toho, že niečomu rozumieme nedostatočne. Napríklad, že prváci sa učia počítať, že ako sa správa závažie na pružinke, keď do ňoho začnem šťuchať prstom. A zistia, že keď do ňoho šťucham správnou frekvenciou, tak začnem mať nekonečnú amplitúdu. Čo je samozrejme nesprávny výsledok. Do žiadnej pružinky neviem buchnúť tak, aby nekonečne behala obomi smermi. A tam sa zistí, že aha, nesprávne približenie sme zanedbali nejaké trenie alebo odpor prostredia a podobne. A zrazu nekonečno zmizne. A toto sa vo fyzike deje konzistentne. Že keď sa nám niekde javili nejaké nekonečná, tak to bol silný signál toho, že niečomu rozumieme nedostatočne. Napríklad, keď sa začali vyvíjať žiarovky, tak ľudia chceli spočítať, že keď zapnem žiarovku, koľko svetla vyžiari. Koľko ma to bude stať energie a podobne. A keď spočítali, že keď pustím prúd cez žiarovku a bude mať nejakú teplotu, tak zistili, že vyžiari nekonečné množstvo energie. Čiže znova, že evidentne blbosť. Prečo nekonečné množstvo energie? Ako, nedoplatili by sme sa o termínu. Ale že prečo to zistili? Jakže nekonečné? Lebo jednoducho, že tá matematika za tým bola taká, že započítaj príspevok za každú vlnovú dĺžku, ktorá je vyžiarená. A tie vlnové dĺžky idú od 0 metrov po nekonečno metrov a keď sa to takto naseká a spočíta, tak výsledok je nekonečno. A najviac budú prispievať tie veľmi krátke, vysokoenergetické vlnové dĺžky, takže sa to nazvalo, že ultrafialová katastrofa. A zistilo sa, že ona vlastne má svoje riešenie, že keď sa to vlastne nemôže diať, že spojí to, že to svetlo tam pribúda ľubovoľne hladko, že sa to deje len po skokoch. Skok je po latinsky, že kvantum a stalo sa to vlastne základom kvantovej fyziky. Čiže znova to bola ukážka toho, že nekonečno je signálom toho, že niečo nefunguje dobre. Iný príklad je už Einstein, keď rozmýšľal o gravitácii, rozmýšľal o tom, že ako rýchlo sa gravitácia šíri priestorom. Že keby zmizlo Slnko, tak za koľko to všimneme na Zemi? Že Zem prestane ísť po elipse, alebo po takmer kružnici, ale začne ísť rovno. V Newtonovej teórii sa to deje okamžite, že nekonečnou rýchlosťou sa táto informácia rozšíri, že Slnko prestalo existovať a hýbte sa, ako keby tu nebolo. Takže to bol pre neho signál, že znova tu máme dočinenie s nejakým nekonečnom, ktoré je podozrivé a malo by z teórie vypadnúť. Takže a vypadlo? Vypadlo, lebo už vieme, že gravitácia sa šíri rýchlosťou svetla. Že gravitačné vlny, o ktorých Kip Thorne napríklad rozprával, dostal za ne Nobelovú cenu. To sa objavili, no? Áno, tak tie sa šíria rýchlosťou svetla. Nie nekonečnou teda. Tak. No dobre, a z toho usudzujeme, že teda možno je to tak, že v strede čiernej diely nie je bezrozmerný bod, ale nejaká gulička. Hej, z tohto by sme to chceli usúdiť? Je to indíciou s tým, že nemáme dôkaz, ale akože to je úlohou nejako teoretického fyzika, že rozmýšľať o veciach, ktoré ešte nepoznáme a na základe toho potom navrhnúť, že aké veci by sme mali na tom vesmíre skúmať, aby sme sa dozvedeli niečo nové, že vytipovať tie zaujímavé dobre, miesta. Ale stále nerozumiem, že a čo mení na správaní čiernej diery to, či tam je bod alebo 10^-35 metra? Čo na tom mení? No tak napríklad tú vec, ktorú som povedal, že v takej viac menej Einsteinovskej predstave sa dokáže čierna diera vypáriť úplne. Čiže ona sa pomalinky vyparuje tým Hawkingovým žiarením a zmizne. Dobre. V tejto inej predstave s tým klopkom sa vyparuje a to vyparovanie sa spomalí a zostane taká malá gulička, ktorá by mohla tvoriť tmavú hmotu. Tá napríklad. 10^-35? Áno. Ona váži, čo to sú, desiatky miliontín, neviem, či kilogramu alebo gramu, že dosť veľa na to, aký je to malý objekt. Čiže oni keby naozaj boli relatívne letmo roztrúsené vesmírom, tak by dokázali vysvetliť tú nevidenú hmotu, ktorá vesmír vyplňa. Dobre, ale stále ten kozmonaut tej čiernej diere išiel do stredu, nie? Táto je taká malá, že keby takto letela smerom na mňa, tak cez mňa preletí a pokračuje ďalej. To z nej vlastne robí toho dobrého kandidáta na tmavú hmotu, že ona je tak malá,
že dokáže preletieť cez iné veci. Akože naša predstava je taká, že ja som hmotný človek, hmotnejší, ako by si prial, ale v skutočnosti, že ja som pomerne dutá vec, teraz zase nie v takomto zlom slova zmysle, ale že nejaká taká tá molekulová štruktúra tam je, ktorá prevažne, že prázdna. Lebo jadro a elektrón 99, je strašne presne, 99, niekoľko 9% je prázdno, a ona cez to prázdno jednoducho durchom ako preletí. Ako neutrína, povedzme, hej, tak. Áno, dobre, ale oni trošku z iného dôvodu, ale dobre, ale že tá čierna diera by potom bola aj veľmi ľahká? Bola by ľahká, ale a prečo by bola ľahká? Však pôvodne bola strašne ťažká. Lebo sa povyparuje. Ale tá gulička nezostáva rovnaká? To je to, čomu sa snažíme porozumieť, že ono to vyzerá tak, že tá hmota sa priamo vyžiari, čiže čierna diera sa stáva ľahšou tým vyžarovaním. Vyžaruje energiu, E sa rovná MC na druhu, takže v podstate prichádza o svoju hmotu. O svoju hmotu tej, v tej guličke? Áno. Že, ale tá by sa potom vlastne zmenšovala, nie? Či čo by sa áno, tá sa tiež postupne zmenšuje. A prečo by sa nezmenšila až na nulu? No, lebo ju zastaví, ona by mohla mať tú tendenciu, že idem sa stlačiť na nulu. No, ne že stlačiť, ale že sa vyparí. Že sa vyparí úplne. Tak tuto je to vysvetlenie také, že prečo vlastne tá hviezda sa nezrúti hneď? Lebo je v tom bráni nejaký tlak, nejaké odpudzovanie. No. Áno, áno. Keď je dosť ťažká, tak ten tlak začne prekonávať. No a to, čo sa javí teraz v týchto teóriách, je, že keď sa niečo pokúsim stlačiť na ten rozmer 10 na minus 35 metra, tak je tam ako keby nová forma tlaku v úvodzovkách, ktorá zabraní tomu, aby sa tie veci stlačili úplne do bodu. A tá neexistuje nová forma tlaku, to je zase taký pojem, že není to troška také trúfale, tak to hovoriť? V skutočnosti, ja som to tak nazval, že nová forma tlaku, ale kvantová fyzika nás naučila, a toto už je veľakrát overené, že keď sa snažím stlačiť časticu, veľmi ju lokalizovať, tak začne stúpať jej energia, jej hybnosť. To je tzv. Heisenbergov princíp neurčitosti. Čím viac ju stlačím, tým mám menšiu vlnovú dĺžku. Stlačím, že dám ju do krabice a tú krabicu začnem zmenšovať. Čím viac ju tlačím, tým viac tá častica začne lomcovať v tej krabici. No a dá sa spočítať, že keď sa niečo snažím stlačiť na nulu, tak to začne proste neprekonateľne úplne sa brániť. Že ako keby sa fyzika bránila tomu, aby sa veci stlačili úplne do bodu a má nejakú tú v úvodzovkách polystyrenovú štruktúru, kde každá tá bublinka má tých 10 na minus 35 metra a pod ňou sa tie veci nedajú stlačiť. A úplne krátučko, že to by bolo vysvetlené čím? Prečo by sa to nedalo stlačiť? Proste taká je vlastnosť toho, hej? Taká je vlastnosť toho, hej. Že úplne, že z tých kvantových základov fungovania vesmíru. Dobre, a teraz tá druhá otázka bola, že na tom horizonte udalosti čiernej diery toto vyparovanie, to je tiež neuveriteľná vec, že dá sa to povedať tak, aby to pochopil človek, ktorý sa tomu denne nevenuje, že naša predstava je bežná. Čierna diera, horizont udalosti je to, že pod tým už je tá gravitácia taká, že ani svetlo odtiaľ nevie výjsť. To znamená, čo sa pod to dostane, už sa nedostane von, ale iba dnu do toho stredu alebo tak. A to je všetko. A zrazu tu je, že na horizonte udalosti je nejaké vyparovanie. No tak jednoduchým jazykom vieme povedať, čo tým myslíme? Áno. Takže Hawking by trošku namietal, ale v rámci istého zjednodušenia. Rozprávali sme sa na začiatku o tom kvantovom bublotaní, že máme nič, z toho nič, vyskočí pár častica, antičastica a znova zaniknú. Vo váku. A keď sa tento proces udeje blízko horizontu udalosti, blízko hranice čiernej diery, tak sa môže stať taká vec, že jedna polovica páru padne do tej čiernej diery a druhá polovica unikne von. Že sa nespoja naspäť? Že sa nespoja naspäť. A my uvidíme tú, čo vyletí von a tá, čo vletí dnu, z istého úplne neintuitívneho, ale matematicky dobre odargumentovaného dôvodu, prispie k zníženiu energie čiernej diery. Čiže ona ako keby taký papierik s dlhom vôjde do tej čiernej diery a odobere čas jej energie. Lebo intuitívne by to malo byť naopak, že to znamená, že jedna častica, jedna neviem čo, z tej dvojice vyjde von z horizonta udalosti a druhá dnu, tak to znamená, že dnu znamená, že tá čierna diera naberá na hmotnosti alebo energii, nie? Áno, ale tam sú presne tie veci, ktoré úplne sa priečia našej intuície. Čo sa deje pod tým horizontom udalosti? Akože tesne pod ním? Tesne už pod ním, áno. Že tam sa javí, ako keby trošku priestor a čas si zamieňajú úlohu, čo v konečnom dôsledku vedie k tomu, že tá častica, čo padá dnu, padá so zápornou energiou. Čo ona vlastne odoberá. To je a ten to ako si ako máme predstaviť? Nijak. To je pre mňa, že úplne že nepredstaviteľné, ako si môže zamieňať čas a priestor svoju úlohu.
s tým, že toto je taký opis, ktorý my máme, že zvonka čiernej diery, že keď zoberieme tie súradnice, ktoré použijeme vonku, že zadefinujeme si polohu a čas, tak zvonka sa to javí takto. Existujú iné súradnice, kde je to trošku plynulejší opis, ale ten výsledok je za tým rovnaký. S tým, že toto je taká veľmi neintuitívna fyzika, ktorá, akože bežne sa tak zametie pod koberec, že to je, sa deje pod horizontom, aj tak sa tam nikdy nepozrieme, ale ak sa čierna diera otáča, Čo sa často otáča, tak okolo nej vznikne taká plocha, ktorá sa volá ergosféra. Čo je plocha, kde už dokážem robiť takéto výmysly s energiou a viem sa odtiaľ vrátiť späť. Čiže je to plocha nad horizontom, dokážem tam vojsť, dokážem sa vrátiť. Čiže ešte som neprekročil horizont. Neprekročil som horizont. Čo sa vždy dokážem vrátiť, keď som neprekročil? Áno, ale v tejto oblasti sa už dejú niektoré tie zaujímavé veci. Konkrétne taká, že keď vôjdem do ergosféry, tak čo je kúsok nad horizontom. Tak kúsok znamená čo? Podľa toho, aká je veľká čierna diera, ako sa točí. Musel by som si to prepočítať. A že nie sú 10 na minus 30? Nie, to už sú veľké. Že tam sa dá doletieť raketou, tak, niečo dobre? Urobiť a vrátiť sa späť. Tak môžem tam doletieť raketou a niečo hodiť do čiernej diery takým spôsobom, že sa odrážim s väčšou energiou, ako som do toho vložil. Tá vec spadne do čiernej diery a mierne spomalí jej rotáciu. Čiže vlastne ja sa nachádzam nad horizontom čiernej diery. Ale existuje proces, ktorým z nej odoberám tú rotačnú energiu bez toho, aby som do nej vnikol. Čo pravdepodobne funguje vďaka tomu, že tá čierna diera je vlastne spätá s tým zakriveným časopriestorom v jej okolí a preto mám nejakú formu kontaktu, aj keď som ešte neprekročil tú nebezpečnú hranicu. Toto sa mimochodom volá Penroseov proces. A Roger Penrose bol... Tu sedel. Takže on tieto veci má dobre popremýšľané. Ale je to ukážka toho, že akože nejako extrahovať energiu z čiernych dier dokážem aj bez toho, aby som do nich vnikol. Vďaka tomu, že zakrivený časopriestor je vlastne vo veľkom okolí čiernej diery, nielen v tom bode, kde je to zakrivenie konečné, tá krivosť je nulová, ale nejako sa to prejavuje aj mimo toho. Čiže nejako sa s tým dá manipulovať. A počkaj, tak to je, že ty to rozumieš teraz? Plus minus, rozumieš, že? Tak, že nie som ešte... za horizontom udalosti, čiže môžem tady letieť raketou, povedzme, dobre. A teraz ty si povedal takúto vec, že, ako keby, že niečo hodím do čiernej diery, teraz myslíme niečo hmotné, hej? Mm-hmm. Že odpad. Teleskop, alebo čo. Niečo. Vyslúžili teleskop. To niečo prejde horizontom udalosti, dám tomu takú hybnosť, aby to prešlo horizontom. Dobre, prejde to horizontom udalosti a je stratené. Ty hovoríš, že až tak stratené možno ani není, ale dobre, je stratené. A mne... To, že som to tam hodil, čo urobí, že dodá energiu, či čo? Ale nie v zmysle hybnosti, že keď to hodím, tak prirodzene aj všade vo vesmíre sa to stane. Či... Odrazím sa väčšou hybnosťou, že v zmysle, že investoval by som do hodenia toho teleskopu, že 10 žalov energie, odrazím sa s 12. A tie dva potom budú zobrané z rotácie čiernej diery, že ona sa trošku spomalí svoju rotáciu. Aha, že, no to som myslel, že to nie je tým ako všade, že keď niečo odhodím, tak mňa to zase odhodí naspäť. To sa tam stane, ale ešte dostane naviac. A to sa dá nejako predstaviť, že... Takto sa to dá predstaviť, akože prieči sa to znova ľudskej intuícii, ale... Nikto z nás nemá vybudovanú intuíciu na to, čo sa deje v blízkosti čiernej diery. Ani len v blízkosti, lebo vnútri ešte dobre, ale že ani v blízkosti? Ani v blízkosti, podľa mňa, lebo to už je to miesto, kde je výrazne strhávaný časopriestor tou rotujúcou čiernou dierou, kde vnímanie času je úplne, že ako sa blížim k horizontu udalosti, tak z pohľadu vzdialeného pozorovateľa môj čas sa spomaluje až v podstate na nulu v bode prekročenia horizontu. Čo sú podľa mňa všetko také veci, že to sa nedá nejako intuitívne, akože. Ale toto vieme, že keď niečo hodíme v tejto oblasti v úvodzovkách, hodíme do čiernej diery, tak získame viac energie než ten ráz, ktorý je to. Toto vieme, alebo to si len myslíme? Toto podľa mňa Norby bude lepšie vedieť povedať, lebo v podstate tam nemusí niekto dojsť a niečo hodiť, ale v okolí čiernych dier je bežne kopa materiálu, ktorá do nej padá zložitým spôsobom a ak sa nemýlim, tak tá ergosféra má vplyv na žiarenie, ktoré vychádza. Áno, vidíme jety. Ktoré sú nesmierne energetické. Ale tu by som ešte povedal jednu vec, lebo tu odzneli mikroskopické čierne diery a ty si rozprával o vzniku čiernych dier z veľmi hmotných hviezd. No. Takže to, čo ako astrofyzici my pozorujeme, sú buď stelárne čierne diery, teda čierne diery, ktoré majú
niekoľkokrát alebo niekoľko desaťkrát väčšiu hmotnosť ako naše Slnko. Niekedy aj miliónkrát, aj miliardukrát. A potom poznáme supermasívne čierne diery, ktoré majú milión alebo niekoľko miliardkrát väčšiu hmotnosť ako hmotnosť nášho Slnka. Ale nie je vylúčené, že vo vesmíre existujú aj menšie čierne diery. Čierne diery, ktoré sú malé, ktoré ale môžu mať aj hmotnosť nášho mesiaca. Sú aj takéto teórie a potom, o čom hovoril Samuel, to sú úplne mikroskopické čierne diery. A ktoré vznikli vyparovaním tých veľkých, ale... Nie. Čierne diery, takéto mikroskopické, tie malé čierne diery mohli vzniknúť, a o tom by mohol možno Samuel porozprávať, po veľkom tresku, ešte v tom veľmi ranom vesmíre. Taká zaujímavá vec sa stala v našej výskumnej skupine, lebo Samuel skúmal práve tieto mikroskopické čierne diery a my sme skúmali supermasívne ako v stredoch galaxií. PhD študentka skúmala tieto supermasívne a videla, že niektoré supermasívne čierne diery nie sú úplne v strede galaxie. A debatovali sme o tom, že toto môže byť náznak toho, že tam došlo k zrážke dvoch galaxií, kde nakoniec obidve supermasívne čierne diery sa dostali do stredu a oni potom splynuli. A keď oni splynuli, tak sa vyžiarili gravitačné vlny, ale oni sa nevyžiarili do každého smeru rovnako, ale preferenčne do nejakého smeru. A teda tá čierna diera dostala kopanec, sa dostala zo stredu galaxie a teraz ju vidíme trošku, lebo ona osciluje okolo toho stredu, že to mohlo byť dôsledkom toho. A o tomto sme sa bavili počas jedného nášho group meetingu. A Samuela vtedy napadlo toto aplikovať na tie mikroskopické čierne diery a zistil, že asi netvoria tmavú hmotu. Tak. že toto je niečo krásne, že vlastne v jednej výskumnej skupine pracujeme od supermasívnych po mikroskopické čierne diery a debaty o supermasívnych čiernych dierach vedia informovať rozmýšľanie aj o tých mikroskopických čiernych dierach. A teraz zase... Každá odpoveď vyvoláva mnoho nových otázok. Asi to tak je správne, však dobre, ale tak tie mikroskopické čierne diery nevznikli tým, že veľká čierna diera sa vyparuje, až nakoniec skončí tá ako mikroskopická. Zle som to pochopil? Nie, lebo tento proces trvá šialene dlho. Uh-huh. Čiže také tie čierne diery, ktoré zaujímajú Norbiho, sa možno vyparia až na mikroskopickú veľkosť, alebo je to trvať 10 na, neviem koľko, 50 rokov. Hej. Dobre. Ale existuje podozrenie, že zároveň čierne diery vznikali iným spôsobom. Oni na to, aby vznikli, potrebujú, aby bolo niečo dostatočne husté. Teraz vo vesmíre dostatočne husté znamená stred hviezdy, ale tesne po veľkom tresku dostatočne husté bolo všetko a niektoré miesta boli trošku hustejšie, niektoré boli trošku rečie, čo dôsledok vidíme až v podstate až dnes. No existuje hypotéza, že vlastne v tomto štádiu vznikali čierne diery, takzvané primordiálne, akože také, že na začiatku sa narodili veľmi tesne po veľkom tresku, ktoré neboli limitované takými tými hviezdnymi procesmi, ktoré si žiadajú, že to čierna diera musí byť aspoň takto veľká. A tie mohli byť v princípe ľubovoľne malé. No a rozmyslel, že čo sa s nimi dialo neskôr. Jedna je možné vysvetlenie, že sa pomerne rýchlo vyparili a nezostalo po nich nič. Tým Hawkingovým spôsobom? Tým Hawkingovým spôsobom. Druhá možnosť je, že sa veľmi rýchlo vyparili a zostali z nich také tie malé guličky. Ďalšie možné vysvetlenie, že v podstate sa vyparujú dodnes a ešte vo vesmíre sú čierne diery o hmotnosti pomaranču, mesiaca, akože sú rôzne možné veci, ktoré ľudia zaujímajú a vyparujú sa dodnes. Takže ľudia vlastne aj teraz sa snažia nájsť signály vyparujúcich sa čiernych dier, ktoré vznikli tesne po veľkom tresku a akurát sa teraz vyparujú pomerne intenzívne, čo znamená, že sa blíži ich skon. Počkaj, a to znamená čo? Že tie malé čierne diery, to je pre mňa úplne nová vec, že tie malé čierne diery sú husto v tomto vesmíre? To je otázka, čo znamená husto vo vesmíre. No, lebo že aj v našej slnečnej sústave je jedno. Dajme tomu, že hej, že ak by boli rozložené rovnomerne, tak ak si dobre pamätám, tak by to mal byť, že asi niekoľko dokonca.
Dobre. Čiže mimochodom, že odpoveď, ktorú by som dal pred týmto rokom, lebo my nevieme, že koľko by ich vlastne malo byť, čo súvisí s tým, že nevieme, že akú zložku a či vôbec nejakú tmavej hmoty tvoria. Dobre. A ten ale výskum... to, že sú, to si skoro už myslíme? Nie, lebo... Nevieme. Nevieme. Je to možná hypotéza, ktorá je veľmi citlivá na to, že ako prebiehali prvý zlomok sekundy vesmíru, ako prebiehala inflácia. A v závislosti od toho, ako konkrétne prebiehala... Teda to strašné rozširovanie. Áno, tak mohlo vytvoriť, že žiadne čierne diery, mohlo ich vytvoriť veľa. A nevieme. Tých malých? Tých malých, či, áno. Takto oni na začiatku neboli malé? Oni boli dosť malé, ale nie až tak malé, ako sú dnes. Vznikli veľmi malé a ešte sa odtedy vyparili. Ale veľmi malé z 10 na minus nejakú, tak? 10 na minus nejakú, ale závisí to od toho, že kedy presne vznikli. Takže v princípe mohli vzniknúť aj veľké, čiže 10 na druhú metra napríklad rozmerovo. Čiže oni mohli vznikať aj pomerne veľké už vtedy. Mohli vznikať aj veľmi malé a je to citlivé na to, ako prebiehali procesy prvý zlomok sekundy vesmíru, čo nevieme momentálne. Ale to sú čierne diery, ktoré vznikli klasickým tým zbortením sa nejakej hmoty? Áno. Čiže ono sa tomu hovorí, že po anglicky to je overdensity, že nejaké miesto je proste trošku hustejšie a aj napriek tomu, že sa vtedy vesmír veľmi prudko rozpínal, tak sa zrútila hmota v danej oblasti do čiernej diery. Koľko hmoty? Podľa toho, kedy sa to udialo. Ale dobre. Znova, že to môže byť od zlomku gramu. Že úplne tak malilinko? Až tak malilinko. Až tak po... malilinko hmoty sa vie do seba zbortiť? Tam v podstate pre ľubovoľne hmotnú vec vieme spočítať, ako veľmi musí byť stlačená, aby vytvorila čiernu dieru. Že ak ju stlačíme pod horizont udalosti, ktorý si vieme spočítať podľa Einsteinovho vzorčeka alebo Schwarzschildovho, tak dostaneme odpoveď, že keď túto vec stlačíš, tak sa... Strašným spôsobom. Čiže ak zoberieme zemegulu, a pre zemegulu to myslím si, že vyjde tak, že na rozmer hrášku. Hrozné. Alebo také niečo. Ak by som zobral zemegulu a stlačím ako hrozno, tak vytvorí čiernu dieru. Ak zoberiem človeka a tuším, že ho stlačím, neviem, či na červenú krvinku, alebo ešte nejaký zlomok z toho, tak to znova vytvorí čiernu dieru. Keď sa dostane, keby sme stlačili zemegulu do rozmeru hrozna, tak potom čo je tá jedna časť hrozná? Jak sa to volá? Ten jeden... Čo? Ako? Jak sa to volá? Čo to je? Jedna tá gulička hrozná? Bobulka. Proste? Bobulka. Tak tá by sa potom začala bortiť do čiernej diery. Nie, že to už by bola tá čierna diera. Tá by sa tá už by potom sa... zbortila do čiernej diery. A horizont udalosti by bol veľkosti hrozná. Čiernej diery smotnosti od Zeme. Za ktorým čo by sa stalo? Že, ale tam by už človek nepadal. No to by bolo problematické. Keby k tomu človek došiel a pichol by k tomu prst, no. Tak by ho, ja by som si typoval, že to bude vcúcavať postupne, nie? Že tam by musela byť veľmi silná gravitácia. No. A postupne by ho to... Dobre, a teda teória je, že takýchto čiernych dier môže byť veľa, veľa, veľa vo vesmíre? Ja by som to nazval, že hypotézou, kým to nie je. A prečo sme k nej vlastne prišli? Teraz je to aký spôsob, prečo? Že čo nás k tomu vedie? No poprvé to, že takto trošku vyplynulo z tých modelov, ktoré skúmajú raný vesmír. Že tam sa ľudia zaujímali tým, čo sa vlastne deje, čo sa vtedy dialo. A zistilo sa, že v niektorých situáciách sa to proste nahustí tak, že sa vytvorí čierna diera. Zároveň ale z druhého konca k tomu ľudia prišli z toho uhla, že rozmýšľali nad tým, že čo to môže byť tmavá hmota, že bežne sa to vysvetľuje, že to je nový typ častice, ktorá napríklad bežne neinteraguje s ostatnými, preto sme ju nevideli. Ale môže to byť takýto typ gravitačného objektu. Vlastne, že to nie je častica, to je gravitačný objekt. Takže v podstate k tomuto nápadu došli ľudia z rôznych koncov. Viac menej to medzi sebou vyzerá byť konzistentné, že vytvára to nejaký celkový obraz. Ale napríklad to, čo som povedal, že ten výskum, ktorému som sa venoval minulý rok, ktorý uvažoval o tom, že keď tá malá čierna diera vznikne a vyparí sa, tak javí sa, že ju to vystrelí jedným spôsobom. Tak keď z pištole vystrelíme a cítime ten spätný raz, tak ona má to vyžarovanie také nesymetrické, že ju to odkopne nejakým smerom. A my vieme, že tmavá hmota sa až tak rýchlo nepohybuje. Takže pomocou tohto sa dá spočítať, že kedy tie čierne diery vlastne museli vznikať, aby boli konzistentné so súčasným modelom tmavej hmoty. Takže znova je to také, že je veľa možností, ako to mohlo byť a postupne, ako o tých veciach viac a viac rozmýšľame, tak nám to tie možnosti okresáva a limituje taký ten tzv. Parametrický priestor, že ako to vlastne mohlo byť. A teraz môžu nastať dve veci, že prvá je taká, že ten parametrický priestor sa postupne zmenší a zakrúžkuje nám, že takto to bolo.
Druhá možnosť je, že proste úplne zmizne a zistíme, že toto je nekonzistentné, že takto to nemôže byť, lebo to nedokáže všetko vysvetliť. Dobre. A toto je normálne proste fungovanie vedy. Dobre, a teraz to sme pri tvojom top, nie tvojom objave, ktorý si ty objavil, ale to, čo sa považuje za najdôležitejšie v roku 2021, pričom som už zabudol, čo to bolo. To bolo, že čo sa deje s informáciou, keď padá do čiernej diery. Aha, čiže v tomto zmysle to súvisí s čiernou dierou. Dobre. A teraz ani jeden, ani druhý ste nepovedali slovíčko web. Áno. Asi takou najväčšou kozmickou udalosťou uplynulého roku bol práve štart vesmírneho ďalekohľadu Jamesa Webba. A prečo ste nepovedali ako prvé? Lebo James Webb ešte nič neurobil v tom minulom roku. Ako, áno, začal sa otvárať, ale jeho objavy ešte len prídu. Dobre, a teraz, kým si ho aj ukážeme, tak na začiatku vyvolávalo troška taký chaos to, že sa to volá web, lebo keď sa povie web, tak myslíme tým internetový teda priestor. Ale toto je web s dvomi b. No, dobre. A teda prečo je to web s dvomi b? Lebo je pomenovaný po Jamesovi Webbovi, ktorý bol administrátorom NASA v 60. rokoch. Takže on nebol vedec, on nebol astrofyzik ako Hubble, po ktorom je pomenovaný Hubble vesmírny ďalekohľad. Bol to vlastne úradník, vyštudovaný právnik, ale bol veľmi úspešným riaditeľom NASA v tom čase, keď sa začínal aj projekt Apollo. A on tiež prispel k tomu, aby NASA začala robiť vedecké misie. Vedecké misie, ktoré poletia k iným planétám, keď sa začali prvé diskusie o tom, že by sa mali začať stavať vesmírne ďalekohľady. A James Webb práve tieto snahy o vedecké projekty v NASA veľmi podporil. Že vedel presvedčiť politikov, aby na to prispeli? Zjednoduše povedané? Asi. Dobre, a teraz. Zatiaľ dlhé roky sme žali ovocie Hubbleho teleskopu a boli to krásne veci, až tak poetické, aj tie obrázky a tak, že to boli, že krásne pohľady, alebo krásne, a súčasne to boli veľa, veľa silných informácií pre vás. Táto misia Hubbleho teleskopu sa teda vyčerpala už? Tak Hubble vesmírny ďalekohľad štartoval pred vyše 30 rokmi. A na začiatku ešte úplne nefungoval. Chceli vymeniť dokonca tam to zrkadlo a tak? Tak dal sa tam korektná šošovka, no. Tak povediac. Takže tam boli nejaké servisné misie. Ale áno, ten ďalší krok bol postaviť ďalekohľad, ktorý je o mnoho väčší a ďalekohľad, ktorý pracuje v infračervenej oblasti spektra, kvôli tomu, aby sme uvideli, vlastne takým tým cieľom ďalekohľadu Jamesa Webba je ísť k pôvodu veci. Zodpovedať k vzniku vesmíru? Zodpovedať nejaké otázky ohľadom pôvodu. Takže to, čo dúfame, že uvidí, lebo on uvidí ďalej, ako akýkoľvek ďalekohľad pred ním, tým, že je väčší a že pozoruje v infračervenej oblasti spektra, má šancu uvidieť prvé hviezdy v prvých galaxiách. Toto je také čosi najväčšie, čo od neho čakáme. Ale, na rozdiel od Hubbleho? Áno, že uvidí ďalej ako Hubble vesmírny. To je hlavný rozdiel? By som povedal, že áno. A takisto on funguje v infračervenej oblasti spektra. Teda keď sa teda on bude vidieť do plynoprachových mlovín, kde sa formujú nové hviezdy. Lebo optické svetlo sa absorbuje, takže nevidíme tie plynoprachové oblaky, optické viditeľné svetlo absorbujú, ale v infračervenej oblasti spektra vidíme dovnútra tých plynoprachových hmlovín. Dobre. Takže ďalekohľad Jamesa Webba uvidí, ako vznikajú nové hviezdy, ako vznikajú planetárne systémy okolo nových hviezd. Teraz ja skorigujem časovo, lebo nie, že ako vznikajú, ale ako vznikali asi, hej? Že teda on neuvidí, že ďalej, ale on uvidí viac do minulosti, áno, tak? To je Keď sa pozeráme ďaleko, tak vidíme tiež viac do minulosti. Napríklad Hubbleho vesmírny ďalekohľad, tie najvzdialenejšie galaxie vidíme, ako vyzerali asi 500 miliónov rokov po veľkom tresku. Čo je strašne dávno. Áno. A s Jamesom Webbom uvidíme hviezdy a galaxie, ako vyzerali 300 miliónov rokov po veľkom tresku. Teraz to sa zdá ako malý rozdiel, ale ono je to obrovský rozdiel, lebo vlastne
tie galaxie 500 miliónov rokov po veľkom tresku už boli celkom vyvinuté. A uvidieť ešte ďalej, uvidieť, ako vznikali, to je ten cieľ, čo si všetci sľubujeme. To je to, prečo astronómovia boli ochotní vlastne toľko investovať do jedného vesmírneho ďalekohľadu. Totiž tie prvé hviezdy vo vesmíre, oni boli iné ako dnešné hviezdy. Oni obsahovali ešte len vodík a hélium. Žiadne ťažšie prvky neobsahovali, iba vodík a hélium, ktoré vznikli pri veľkom tresku. A tieto hviezdy, oni boli hmotnejšie ako dnešné hviezdy. Oni mali hmotnosti 100 alebo aj niekoľko stoviek hmotnosti Slnka. A oni žili veľmi, veľmi krátko. A vlastne tieto prvé hviezdy, výbuchy týchto prvých hviezd vytvorili prvé chemické prvky ako uhlík, a všetky ďalšie, kyslík, železo, to, z čoho my sme zložení. Dobre, čiže to je nejaká iná generácia hviezd, na ktorú sa teraz pozrieme. Áno, my astronómovia im hovoríme hviezdy tretej populácie. Tieto hviezdy sme... tretej, tak a prečo nejdeme na prvú? No, tak prvá to je ako naše Slnko, takže to sú... Ja, prvá je akože... Prvá áno, znamená áno, nie najstaršia, ale najnovšia? Áno, áno. A ktorá je najstaršia? Toto je už áno, najstaršia? To, áno, toto že sú... Že predtým neboli hviezdy? Áno, predtým neboli hviezdy. 300 miliónov rokov neboli hviezdy? No, my dúfame, že pomocou tohto ďalekohľadu uvidíme to svetlo prvých hviezd, náznak tých prvých hviezd vo vesmíre. Tak a čo bolo tých 300 miliónov rokov? Tak ešte vznikali tie schusteniny, z ktorých potom začali vznikať prvé hviezdy a prvé ďalekohľady. Čiže 300 až 300 miliónov rokov trvalo, kým sa z nepriehľadného plného vesmíru, alebo priestoru, alebo už neviem, plného niečoho, energie alebo čoho, začali formovať prvé hviezdy? Čo to trvalo, že 300 miliónov rokov? Plus minus. To práve uvidíme, že my si myslíme, že toto je historicky prvá generácia hviezd. Že áno, toto je cieľom ďalekohľadu Jamesa Webba. Uvidíme, že či to je naozaj toľko, alebo či tá hodnota je trošku iná. Inak ešte jedna taká zaujímavosť, jeden experiment, čo sa bude robiť aj s ďalekohľadom Jamesa Webba, ako on bude robiť taký ten deep field, že sa namierí na zdanlivo to, čo sa robilo aj s Hubblom. Namieriť na zdanlivo prázdne miesto oblohy a teraz dlho, dlho, dlho snímať a uvidíte najvzdialenejšie galaxie. Ale on bude robiť aj niečo iné, využije aj kopy galaxií. Totiž kopy galaxií môžu fungovať ako gravitačné šošovky. A tým, že namierime ten ďalekohľad na kopu galaxií, uvidíme galaxie, ktoré sú za tou kopou galaxií a tá kopa galaxií ako gravitačná šošovka funguje ako vesmírny ďalekohľad, zosilní, zdeformuje ten obraz tých galaxií, ktoré sú veľmi, veľmi ďaleko za ňou a zosilní ich obraz. Takže keď budeme snímať takúto kopu galaxií s ďalekohľadom Jamesa Webba, tak uvidíme možno ešte ďalej, než by sme boli schopní len pri takom dlhom pozorovaní náhodného miesta na oblohe. Dobre, Samo, teraz si dám takúto ťažkú alebo ľahkú, neviem, úlohu. Intuitívne je to tak, že keď sa na niečo pozeráme, tak máme taký pocit, že to je teraz. Že teraz si tu ty. Keby si bol ale dostatočne ďaleko, tak ťa vidím s trocha s opozdením, lebo to svetlo, cez ktoré ťa vidím, vďaka ktorému ťa vidím, nejaký čas sa musí ísť, nejde nekonečnou rýchlosťou. Čiže keď vidíme, že Slnko je teraz, tak je to pred 8 minútami, či koľkatimi, bolo také. No a teraz, že čo je to za jav, že ďalekohľadmi sa pozeráme 13 miliárd rokov dozadu. Že... Jak to chceš vysvetliť? Akože pre mňa na toto úplne najnovší príklad, ktorý každý asi pozná z leta, že človek je niekde na záhrade a počuje, ako lieti lietadlo. A tak jak počuješ tak, že aha, tam asi je, pozrieš sa na to lietadlo a ono už je vlastne posunuté na oblohe niekde o riadny kus, lebo ten zvuk ide rýchlosťou 300 metrov za sekundu, lietadlo je v niekoľkých kilometroch, takže keď to človek spočíta, tak
má niekoľko sekúnd zvuk na to, aby doletel do mojich uší a za ten čas sa lietadlo posunie. V podstate toto isté sa deje so svetlom, že svetlo má síce oveľa, oveľa väčšiu rýchlosť ako zvuk, 300 000 km za sekundu. Na druhú stranu preletí oveľa väčšie vzdialenosti ako zvuk, takže sa znova môže nasčítať tento efekt, že je veľký časový rozostup medzi tým, kedy signál vyšiel a kedy ku mne dorazil. Takže presne, čím sa pozerám ďalej do priestoru, tak sa vlastne pozerám aj hĺbšie do minulosti. Dobre, ale teraz, že to, čo sa dialo pred 13 miliardami rokov, sa už dnes nedeje, to už tam není. Teda, zjednodušne povedané. Hej? Áno, ale ako sa toto už snažil Vlado Černý vysvetliť, naraz a teraz je veľmi zložitý pojem v špeciálnej teórii relativity, že čo znamená naraz pre veci, ktoré sú od seba na opačných koncoch vesmíru. Že neexistuje úplne dobrý spôsob, ako zadefinovať, že čo je to naraz, keď nevieme... Pozorovateľ je iný sa... a tak, dobre? Áno, áno, presne. Čiže v tomto je to naozaj tak, ako si presne povedal, že jednoducho ten signál letí a už aj v podstate aj my sa vidíme s malým rozostupom, tým, že je to 300 000 km za sekundu, tak to, to je nič. No. Hej. Ak by napríklad bola rýchlosť svetla oveľa menšia, a možno existujú vesmíry, kde je oveľa menšia, tak by sme na tento efekt boli zvyknutí podobne ako... Ako sme zvyknutí na ten zvuk, že by sme hrali futbal a vedel by si, že loptu už máš kopnúť inde, lebo ten hráč beží a ty ho vidíš len niekde zle, inde, ako no. sa práve nachádza. Čiže len kvôli tej vysokej rýchlosti zvuku na to nie sme zvyknutí, ale ináč je to ten istý efekt ako pri zvuku. Áno, ale že pred 13 miliardami rokov, 14, keď vznikol vesmír a 500 miliónov, 300 miliónov pripočítame, tak vznikali prvé hviezdy. Dobre. Tento jav vzniku prvých hviezd má vesmír za sebou. Toto platí, dúfam. Ak by som akože tak hypoteticky povedal, že zastane čas v celom vesmíre. Teraz? Teraz. A postupne by som tam urišil, tak už to tam vidím ináč. Že už to tam není. Už to tam není napríklad, áno. Ale ten signál k nám prichádza no, teraz. No, ten signál predsa nemôže prichádzať stále, keďže to tam už není. Ale ten signál sa nedozvedel, že už to tam nie. Ten signál už je na ceste, že akože taký... Ale raz bude čas, keď už odtiaľ nebude chodiť ten áno, signál. Presne. Kedy bude ten čas? No, ak sa na to isté miesto budeme pozerať, že... Norby opísal napríklad, že dajme tomu, že by sme videli tú prvú hviezdu, no. alebo hviezdu prvej generácie a pozerali by sme sa na ňu niekoľko... Koľko vydrali? Stovky miliónov rokov? Tie prvé, oni rýchlo horeli. Ani nie milión. Tak keby sme sa na ňu milión rokov pozerali, tak vidíme celú tú evolúciu. Až po postupný zánik. A potom, keby sme sa pozreli, už by tam neboli. Čo by sme sa, asi by sme sa museli pozrieť ešte ďalej, aby sme ich videli, že tie ne, hviezdy... Ne, už by tam neboli. Neboli by tam, ale že v podstate, že takéto hviezdy, že neboli, že niekde ďaleko od nás, oni boli aj tu. Len keď sa na ne chceš pozrieť tu, tak tu už nie sú, tu už ich nevidíš. Takže keď ich chceme vidieť, tak sa musíme pozrieť na také miesto, z ktorého k nám signál ešte len teraz prichádza. A keď si počkáme milión rokov, tak sa budeme musieť pozrieť o ten milión rokov ďalej, aby zase... Nejaké iné sme videli, áno. ale vždy by sme to... Do nekonečna toto vieme robiť? To už je otázka, či sa to dá robiť do nekonečna. To je to opatrnosť z nekonečno. No, nekonečno. Ale že o miliardu rokov mimozemšťania na svoj webov teleskop budú musieť vydrankať ešte viac ako 10 miliard dolárov, lebo budú potrebovať dovidieť o tú miliardu ďalej, aby videli tie najstaršie hviezdy. A je možné, že naozaj ďaleko do budúcnosti vesmíru to začne byť nezrealizovateľné. Lebo už nebude odtiaľ prichádzať signál, nie? Ten signál postupne slabne, okrem iného rozpínaním vesmíru. Že vesmír sa naťahuje. Čiže čím dlhšie k nám niečo letí, tak sa to svetlo naťahuje a ten signál v podstate týmto ako keby slabne alebo redne. Ale keby sa aj nenaťahoval, keby sa vesmír nerozpínal, tak raz nastane bod, že už neuvidíme ďalej, lebo tam to už není. Už odtiaľ ten signál prišiel. Existuje hranica, za ktorú nevieme dovidieť ani teraz. A to je? Tomu sa hovorí, že kozmologický horizont. V podstate, že sú miesta vo vesmíre, ktoré sa od nás vzdialujú rýchlejšie ako rýchlosťou svetla. To je ďalšia vec. Takže k nám nestihne dobehnúť ten signál. Čiže my v podstate rozumieme tomu, že existuje nejaká hranica do viditeľného alebo viditeľného vesmíru. A tým pádom aj nebudeme možno vedieť zodpovedať uspokojivo na otázku, či vesmír konečný alebo nejako, že just to môže byť tak, že končí vesmír 4 metre za hranicou pozorovateľného vesmíru a nedozvieme sa to. Bolo by to extrémne prekvapivé. Ale my vidíme nejakú svoju bublinu v tom vesmíre, ktorý môže byť konečný, nemusí byť. A áno, že toto je obmedzenie v pozorovaní, ktoré nedokážeme, aspoň si myslíme, prekonať. Dobre, tak tu ste aj priniesli ten webov
teleskop, tak ho iba ukážeme, že čo to vlastne teraz už letí vesmírom. Posuním ťa, sama mám ho aj. Ty ho máš na tričku dokonca. Mám na tričku. A tento model, tento vyrobil syn známeho popularizátora kozmonautiky Tomáša Přibyla a trošku trpel cestou z Brna do Bratislavy. Ale vlastne, áno, toto je model vesmírneho ďalekohľadu Jamesa Webba, ktorý má obrovský slnečný štít, ktorý... To je toto? Áno, to je toto. Ktorý má to je vo viacerých vrstvách dokonca? Áno, 5 vrstiev. A on má veľkosť ako tenisový kurt. Toto? Nie, nie. Ten štít. Áno, ten štít. A vlastne tieto fólie, oni sú veľmi, veľmi tenké. Oni sú tenké skoro ako ľudský vlas. Z čoho sú? Z kaptonu. Čo to je kapton? To je materiál, ktorý sa využíva. Ale z jakého to je? Ja neviem, prvku, alebo čo to je? Uhlík to je, alebo nie? Nie, asi, nie, nie, nie. Myslím, že teraz skutočne si nie som istý, ale že myslím, obsahuje meď. Niečo také. Dobre, no, a je to tam preto, lebo? Je to tam preto, lebo je to ďalekohľad, ktorý pozoruje infračervené, teda tepelné žiarenie. A teda musí byť chránený od tepelného žiarenia zo Slnka, zo Zeme. Takže on nemôže obiehať okolo Zeme, ako Hubbleov vesmírny ďalekohľad obieha okolo Zeme vo výške 600 km. Tento ďalekohľad bude pracovať 1,5 milióna kilometrov od Zeme. Ale obiehať Zem? Nie, on bude obiehať spoločne so Zemou Slnko. Je to takzvaný, bude obiehať okolo takzvaného Lagrangeového bodu L2. Takže keď si zoberieme spojnicu Zem-Slnko, tak on bude za Zemou 1,5 milióna kilometrov a bude takto. Akože medzi Zemou a inou planetou a Marsom, alebo čo je? Nie, on bude stále za Zemou. Takže zoberieme si spojnicu Slnko, Zem a James Webb. A najbližšia planéta je čo? Je Mars, no? Ale ona... A ten Mars môže byť niekde inde, na opačnom konci. Ale on bude obiehať s rovnakou uhlovou rýchlosťou ako Zem. Ako Zem. Dobre. Takže vlastne teraz tam, kde je Samuel je Slnko a ten tepelný štít... Je vždy takto odvrátený? Áno, bude stále takto odvrátený. Teda kým na teplej strane smerom k Samuelovi tento ďalekohľad bude mať nejakú teplotu 100, niekoľko stupňov, 120, 130 stupňov. Čoho? Celzia. Takú veľkú teplotu? Áno. Tak na chladnej strane, tam, kde je ten ďalekohľad, bude teplota nejakých minus 230 stupňov Celzia. A teda on je, tento tepelný štít takto pasívne chladí samotný ďalekohľad. Teda on, aby bol citlivý na to... Nedopadajú na neho lúče slnka, inými slovami. Áno, áno, je tam tma, je tam chlad. Aj keď slnko svieti? Slnko svieti na túto stranu ďalekohľadu a tieto fólie sú tam kvôli tomu, aby... Ale tým pádom aj tu idú lúče, hej? Áno, ale nedopadajú na ďalekohľad. Dobre. Takže ďalekohľad je studený a preto je citlivý práve na to tepelné žiarenie, infračervené žiarenie, veľmi slabé, ktoré... Je, on ale je nasmerovaný vlastne sem, hej? Odtiaľ to idú tie... Áno, zo vzdialenia galaxie. Áno, takže on sa môže takto hýbať, takto sa môže hýbať a takto vlastne v každom momente on takto obieha okolo Slnka spoločne so Zemou. A za jeden obeh on dokáže pozorovať akékoľvek miesto na oblohe. Dobre, a teraz ešte chvíľku k tomuto, že bola taká obava, alebo sa čakalo, že či sa podarí vlastne celý nainštalovať a rozvinúť. Áno. Čo sa tým myslelo? Áno, lebo tento ďalekohľad je obrovský, ako som povedal. Tento tepelný štít má veľkosť tenisového kurtu. Samotný ďalekohľad, toto zrkadlo, toto je hlavné zrkadlo, má veľkosť 6,5 metra. Zrkadlo na Hubbleovom vesmírnom ďalekohľade má 2,4 metra. Toto má 6,5 metra. A teraz toto celé sa muselo vojsť do špičky rakety Ariane 5. Ktorá je aká veľká? Ktorá má priemer nejakých 4, dačo metra. Takže vlastne tento ďalekohľad musel byť zložený ako origami. Čo je to origami? Ako japonské papierové hry, skladačky. No, skladačky. Takže on bol zložený. Aj toto všetko bolo zložené? Áno, toto bolo zložené. Aj samotné zrkadlo bolo zložené. Toto bolo uložené takto sem. Dobre. Takže bolo nejakých 340 úkonov, ktoré
museli fungovať k tomu, samé vlastne, aby tento ďalekohľad sa rozvinul úspešne. Takže tam bolo 340 takých bodov, že keby jeden z nich nefungoval, tak by bolo po misii. A práve preto tá misia stála tak veľa peňazí. Ona bola už dokončená pred 5 rokmi, tento ďalekohľad bol dokončený pred 5 rokmi a 5 rokov sa vlastne len testoval. Rozvíjanie? Aby všetko vo vesmíre naozaj fungovalo. A mimochodom, ako sa to rozvíjalo? Čím sa to... Tam je nejaké rameno, nejaká ruka? Alebo jak sa to robí? No, napríklad tento štít, on bol takto týmto smerom bol zrolovaný. Takže tu je na tejto strane vidíme solárny panel, anténu, ktorá je namierená na Zem. Takže hneď ako sa... Toto je solárny panel? Áno, toto je solárny panel. Takže hneď... Čiže tuto naberá energiu zo slnka? Áno. Takže keď tá raketa Ariane 5 uvoľnila samotnú družicu, tak najprv sa musel rozvinúť solárny panel. Aby to malo energiu. Aby malo energiu. Potom anténa na spojenie so Zemou. No a potom, to rozvíjanie sa deje čím? A potom sa postupne mechanicky a pomocou rozličných elektrických zariadení. Áno, a pružín. Tak najprv sa začal práve ten tepelný štít rozvíjať. Jeden, druhý, tretí, jeden, potom druhý. Tých 5, oni sa rozvíjali spoločne. Máme, áno. Takže najprv sa to muselo vyrolovať. Najprv jedna strana, potom druhá strana, potom sa zvýšilo to napätie. Tieto nohy tam nie sú, hej? To je len my to máme. Áno, je tam aj takáto štruktúra, ako tuto hrá funkciu nohy, ale áno, je tam aj takáto štruktúra. Aby oddelovala tieto, dobre. Toto sa otváralo asi týždeň a potom sa začal otvárať samotný ďalekohľad. Najprv tento sekundárny. Tam sú nejaké motorčeky alebo niečo také? Áno. Dobre. A potom sa otvorilo samotné zrkadlo. No a teraz je to všetko pootvárané, ale... Všetkých tých 300x bodov prešlo úspešne? Myslím, že ešte nejakých 50 zostáva, ale ako, už to riziko je o mnoho menšie. No a teraz vlastne vidíš, že toto hlavné zrkadlo, to 6,5-metrové, ono je segmentované. Takže ono je z takýchto hexagónov zložené. A teraz každý ten hexagón má také motorčeky za sebou, ktorými ono sa dá ešte štelovať. Takže teraz bude postupne dochádzať k tomu, aby sa ten ďalekohľad zaostril. Že aby tie plochy boli správne nasmerované jedna voči druhej a tak. Áno, aby... A to sa robí zo Zeme, alebo jak sa to robí? No, ono sa to bude robiť, každý ten segment zvlášť sa bude ešte štelovať. Ale zo Zeme? Áno, zo Zeme sa budú vysielať príkazy, sa to bude testovať. Takže ten prvý obrázok sotovený týmto ďalekohľadom čakáme až asi o pol roka niekedy v júni, júli. A to bude obrázok čoho? To ešte nevieme. Nevieme, určite to niekto vie. To určite to niekto vie, ja to neviem, že čo bude tam. Ani ty ako člen tej komunity to nevieš? Neviem, čo bude. Ale tam je asi niekoľko možností a uvidíme, že čo bude ten first light, to prvé svetlo. A tie možnosti sú čo? Tak hovoríme o tých 500 milión? Tak možno, že to bude nejaká hviezdokopa. Ale ktorá... už tá strašne ďaleko, hej? Nie, podľa mňa to bude niečo blízke najprv. Možno, že to bude nejaká hviezdokopa, ktorá ukáže, že aby sme videli, že naozaj tie hviezdy sú tam zaostrené. Takže bude to asi niečo, čo bude demonstrovať to, že ten ďalekohľad dobre funguje, ale určite to bude niečo veľmi, veľmi pekné. Dobre, a teraz, že rozdiel medzi týmto a Hubblovým je najmä vo veľkosti? A ešte úplne iná vlnová dĺžka. Takže kým Hubble vesmírny ďalekohľad pozoruje vo viditeľnej oblasti spektra a trocha v ultrafialovej a trocha v blízkej infračervenej, tento ďalekohľad pracuje v infračervenej blízkej a v strednej infračervenej oblasti spektra. Dobre, a je dvojnásobne väčší a, plus a je o dosť väčší, áno. Dobre, a teraz otázka je, že tá veľkosť je dôležitá. Áno. A prečo to má 6 metrov a nie 20? Lebo 20 by sme nedokázali postaviť. Nedokázali? No, tak tento ďalekohľad stál 10,6 miliard dolárov. Tak, a to je nejaká priama úmera, veľkosť a, to je, a cena? Áno, ako dokonca cena narastá veľmi rýchlo. So zväčšujúcou sa veľkosťou? Áno, so zväčšujúcou sa veľkosťou. A,
A vlastne toto bolo technicky veľmi, veľmi náročné. Keď robíme nejakú vesmírnu misiu, my tam chceme mať čo najmenej pohyblivých častí. Lebo každá pohyblivá časť môže znamenať nejaké zlyhanie. Chceme to mať čo najjednoduchšie. Tento ďalekohľad kvôli tomu, aby mohol byť takto veľký, aby mohol pracovať v infračervenej oblasti spektra, inžinieri ho museli urobiť veľmi, veľmi zložitý. Museli navrhnúť, áno, museli, tam bolo veľmi veľa pohyblivých častí a to strašne zvyšuje riziko a cenu misie. Dobre, a teraz, hoci ste to obidvaja nepovedali ako top udalosť minulého roka, lebo ešte nezačal pracovať, dobre, ale teraz sme o tom trocha hovorili, tak čo toho vlastne očakávate? Samo. No, toto je skôr Norbyho parketa. Pre mňa jediná zaujímavá vec, o ktorej som ja čítal, je, že... Počkaj len teraz, aby môžeš som neurobil 10 miliardovú škodu. Je taká, že tie teórie, ktoré teraz formulujeme o našom vesmíre, sú také, že aby boli v zhode s tým, čo práve teraz vidíme. Čiže keď sa navrhne teória tmavej hmoty alebo modifikácie gravitácie, tak má odpovedať pozorovaniam teraz. A keď sa pretočíme v čase do tých úplne, že toho, ako vznikali prvé galaxie, tak tie teórie zrazu majú trošku iné predpovede, ako vesmír vtedy vyzeral. Takže pre mňa to minimálne môže ponúknuť nejaké indície, ktoré vylúčia niektoré z týchto teórií a povedia, že táto teória nie je konzistentná s tým, aké boli veľké prvé galaxie napríklad. Čiže ja som na to zvedavý z tohto ohľadu, ale myslím si, že pre Norbyho tam bude oveľa viacej takých tých zaujímavých výsledkov, čo sa týka buď toho ďalekého vesmíru. Prípadne sú tam také veci, ktoré zase asi sú zaujímavé, že úplne pre všetkých, lebo web bude aj dobrý v hľadaní mimozemského života, prípadne v nejakých nepriamých náznakoch v atmosférach exoplanet, čiže planet v iných slnečných sústavách. A toto by mohla byť taká potenciálne reálna správa, ktorá by mohla byť úplne že transformatívna pre ľudstvo, že ak by sme našli známky pokročilého mimozemského života, tak to by, strašne by som bol zvedal, že ako by toto zamávalo s ľudstvom. Že pozrieme sa na planetu vzdialenú 15 000 svetelných rokov a zistíme, že má kopu freónu v atmosfére. Takže tam asi práve teraz používajú chladničky daný mimozemštine. Že čo by toto s ľudstvom spravilo, keby sme zistili? Toto je než... Je úplne zaujímavé zistiť, že či niekde inde vo vesmíre, aspoň kam dohliadneme, alebo aké máme možnosti, že či je tam biologický život, alebo teda nejaký život, či už ako inteligentný, alebo aj neinteligentný. Je to zaujímavé. Je to úplne zaujímavé, že ten potenciál hmoty alebo energie vytvoriť niečo živé, je zaujímavé zistiť, že aký veľký je ten potenciál. Mm-hmm. Dobre. Ale že prečo by to malo zmeniť nejaké naše správanie, alebo čo keby sme to zistili, že je? Ja mám pocit, že keď som robil teraz nedávno na knižke, tak som si musel doštudovať nejaké že, úplne že historické záznamy, ako ľudia rozmýšľali o vesmíre úplne, že pokojne, že aj tisíc ročia dozadu, kde sa ukázalo, že keď napríklad ľudia verili v to, že sú malé božstva v stromoch a v potočkoch a podobne, tak ich rovnako hľadali na oblohe. Keď potom ľudia prešli na to, že taký tí grécke, rímske božstva, tak rovnako povedali, že tie planéty to sú vlastne, že to je Jupiter, Boh a podobne. A že v podstate od pomaly počiatku ľudstva, ako keby sme svoj názor na svet nejako keby zrkadlili v tej oblohe alebo hľadali ho tam. Rovnako, keď sme potom začali hľadať vedecké vysvetlenie fungovania sveta, tak sme už potom videli aj v tom vesmíre. A ja mám pocit, že nájsť život inde vo vesmíre by zmenilo pohľad, ako sa pozeráme na samých seba. V zmysle? V zmysle, že napríklad teraz pre mnohých je človek, človek je niečím výnimočným. Napríklad, že výrazne ináč vnímame seba ako iné zvieratá na našej planete, aj keď je to tiež iná forma života. A myslím si, že keby sme našli dôkaz mimozemského života, tak by to výrazne prekopalo aj to, čo si myslíme o sebe. Že už by sme si nemysleli, že my sme tu ten vrchol evolúcie a páni tvorstva a neviem čo. Takže by sa tak trošku akože v dobrom uzemnilo. Aha, že takto. Lebo... Dobre, ty si čo o tom myslíš? No, ja si myslím, že aspoň máme jediný príklad a to je život na Zemi. Takže akýkoľvek mimozemský život by bolo úplne transformatívne objaviť. A taká otázka je, že ako veľmi je život rozšírený. A na základe toho, čo vieme zo skúsenosti zo Zeme, tak vieme, že na Zemi život vznikol veľmi rýchlo potom, ako sa Zem sformovala.
už pred nejakými 3,85 miliardami rokov tu bol život. Teda nejaký živý organizmus. Áno, áno. A potom trvalo strašne dlho, kým vznikli mnohobunkové organizmy. Tie vznikli len pred nejakou miliardou rokov. A inteligentný život, ktorý považujeme seba za inteligentných, vznikol len nedávno. Tak, keď pri pozeraní správne, neviem, či celkom platí, že či už vznikol. Takže keď toto aplikujeme na vesmír, tak z toho vychádza, že život by asi mohol byť vo vesmíre veľmi rozšírený, ale inteligentný život o mnoho menej. Mňa by veľmi zaujímalo vedieť, že nakoľko je samotný život a nakoľko je inteligentný život vo vesmíre rozšírený. A James Webb má potenciál objaviť známky biologickej aktivity v atmosférach exoplanét. A to takým spôsobom, že keď sa pozeráme na hviezdy, kde tá planéta obieha tú hviezdu tak, že tá planéta zakrie tú hviezdu, v tom momente, keď budeme pozerovať s Jamesom Webbom ten zákryt, tak svetlo tej hviezdy bude prechádzať atmosférou planéty a teraz rôzne molekuly v tej atmosfére planéty vykúšu rôzne čiary v tom svetle. Teda prepustia nejaké časť toho svetla? Spektre, áno. A teraz z tých spektrálnych čiar budeme zistiť, že aké je zloženie tej atmosféry. A teraz, keď tam zistíme isté kombinácie molekúl, ktoré sú za normálnych okolností nestabilné, že by to tak dlhodobo nemohlo byť bez biologickej aktivity. Toto by bola dôležitá známka toho. A na tej planéte dochádza k biologickej aktivite. A presne tak sú tie planéty na tieto pozorovania vytipované, že sa budeme pozerať na tie planéty, kde tá planéta je v tzv. Obyvateľnej zóne. To okolo tej hviezdy. Áno. A takisto, že tá hviezda je stabilná, teda dovoluje tej planéte sa nejak rozvíjať. Mať dlhodobo vhodné podmienky na rozvíjanie. Takže takto sa bude skúmať niekoľko planét a je tu potenciál, že niečo také by sa mohlo objaviť. Ale teda z toho, čo hovoríte, to je také vtipné, že teda budeme vedieť na základe pozorovania tej atmosféry, tej planéty, ktorá by bola vhodná pre život, že keď v tej atmosfére budú nejaké veci, ktoré by tam bez človeka, bez života neboli, tak z toho by vyplývalo, že teda očakávame, že aj tam ľudia znečisťujú ovzdušie, aby sme sa o nich dozvedeli? Ako ja tu hovorím skôr o biosignatúrach, takže ako o žiadnom znečisťovaní, len keď... To napríklad? Napríklad kyslíku by u nás nebolo toľko nebyť života. Lebo kyslík je veľmi reaktívny, takže ak nie je niečo, čo ho aktívne doplňa. Pri všetkých tých veciach, nie pri všetkých, ale pri mnohých tých veciach, že existujú nejaké abiotické vysvetlenia, nejaké biologické, že metán môže byť zo sopiek, ale môže byť z mikroorganizmu. A potom je vždy otázka, že aký mix sa objaví v konkrétnej atmosfére a na základe toho sa staví nejaká pravdepodobnosť, že bude to extrémne náhodná kombinácia geologických faktorov, alebo je tam jednoduchý život. Takže je otázka, že či dostaneme jednoznačnú odpoveď. Pravdepodobne skôr to bude také, že to, čo objavíme, tak wow, toto vyzerá na biologickú aktivitu, ale je tam istá... A počkajte, a keď už namierime teda na takúto planétu a dostaneme z nej signál o tej atmosfére, ak by na tej planéte bol inteligentný život, predpokladám, že ten inteligentný život by vysielal nejaké signály, či už chcene, alebo aj nechcene, že televízne, alebo neviem, aké rádiové vlny, tie by sme nezaznamenali? No keď sa dačo objaví, tak som si istý, že sa tam namieria rádiové ďalekohľady a budú sa aj takéto signály potom hľadať cieľene. Že by sme zrazu počuli hudbu? Či to asi nie? Akože ťažko, existuje taký vtip, že prvá správa od mimozemšťanov bude, že pošlite viacej Chucka Berryho, lebo to sú veci, ktoré sme my na Voyageri poslali. Ale toto je presne tá ukážka toho, že prečo je v týchto veciach zaujímavé rozmýšľať, lebo nám to znova poukazuje niečo o nás sami. Že ja mám teraz rozpísaný taký krátky článoček vlastne o tom, že vlastne, že antišifrovanie, že ako napísať odkaz niekomu, o kom neviem, ako komunikuje. Čo nás vlastne prinúti sa zamyslieť nad tým, že čo je to jazyk, keď od toho odtrhnem všetky tie veci, ktoré bežne považujem za jazyk, že slová, zvuky a podobne, že čo je tá esencia jazyka.
A či je táto esencia univerzálna naprieč rôznymi formami inteligencie alebo nie? Či náhodou zvieratá nekomunikujú len spôsobom, ktorý my neidentifikujeme ako jazyk? Určite komunikujú. Komunikujú, ale že či komunikujú svojou formou jazyka, komplexnou, ktorú my nedokážeme nejako odhaliť. Ako, teraz sa javí, že až také komplexné to nie je, tak ako to zvládame my. Ale znova môže byť otázka, že či náhodou sme už nezachytili nejakú formu signálu, ktorú sme neinterpretovali ako signál. A na jednej strane je to akože taká mentálna rozcvička, že ako by mohol vyzerať odkazom mimozemšťanov, prípadne ako by sme im ho mohli dať dokopy my, keď sa posielala sonda Voyager, tak sa premyslelo, že ako na základe nejakých univerzálnych matematických a fyzikálnych princípov niečo odkomunikovať. Ale zároveň nás to núti premyslieť, že je to vlastne jazyk pre nás ľudí na planete, že máme neviem koľko, tisíce rôznych jazykov a že čo je to, čo ich spája, aj keď každý z nich vyzerá byť úplne iný. Takže to vlastne vedie k extrémne zaujímavým poznatkom o nás, len o nás. Takže znova je to takéto zrkadlo, že tvárime sa, že sa pozeráme do vesmíru, ale vlastne tým aj prehodnocujeme seba. Ale že teraz ma tak napadlo, že keď, toto vlastne neviem, že keď u nás vysielame rádiové vlny, alebo hoci čo, satelitné, alebo oni v skutočnosti idú do nekonečna? Hoci nemáte rádi nekonečno, ale oni teda sa šíria vesmírom? Akože slabnú postupne. Ale slabnú až tak, že už sú potom nerozoznateľné na konci? V druhom osnovnej vzdialenosti, takže tak... Ale že pri dobrom prístroji by boli rozoznateľné, či už potom nie? V závislosti od definície dobrého prístroja asi. A akože aj Voyager má s týmto problém, že ako urobiť antenu tak, aby ešte vôbec s nami bol schopný komunikácie. Takže komunikácia začína byť náročnejšia a náročnejšia a potom je otázka, že ako pokročila civilizácia na tom druhom konci a čím viacej, tak tým ďalej by to vedela detekovať. Ale teda, keď si to vieme predstaviť, že by veľmi pokročila technologicky, tak by vlastne nakoniec sme vedeli my alebo oni rozpoznať náš signál? Aj keď je to veľmi, veľmi ďaleko? Či on tak slabne, že by ho už nerozpoznali? No, to je otázka, že ja neviem, ako veľmi pokročili môžu byť, a že či sú tam potom, že to začne splývať s inými zdrojmi signálov vo vesmíre, takže je možné, že od istého bodu je to zašumené. Ale toto sú veci, kde zase aj naše schopnosti sa výrazne posunuli a veci, ktoré sme my považovali za nepredstaviteľné, sa teraz dajú. Takže rozmýšľanie o technológiách ľudstva o 1000-2000 rokov je veľmi náročné. Takže... Dobre, ešte sa vrátim k tomu, potom mám na poslednú otázku, ale ešte sa vrátim k tomu, čo si hovoril v tomto bode, že tak historicky, dlhodobo, že ľudia všeličomu pripisovali taký božský pôvod od blesku až po Jupitera. A teda hovoríme o situácii, že by sme zistili, že aj inde je život, tak by to bola vlastne rana takémuto spôsobu uvažovania o svete, že my sme stred všetkého, my ľudia sme stred všetkého a Boh je ten, ktorý sa sústredí na Zem a to je najdôležitejšie. No ale keby sme získali informácie o inom živote, pre mňa to vôbec neznamená to, že tak vlastne celé tieto náboženské predstavy sú blbosť, len by to pre mňa znamenalo to, že boli strašne úzke. Že vlastne my sme pripísali Bohu, alebo už ako to nazveme, strašne úzky rozmer, že prečo by nemohol Boh stvoriť 1000 životov na milión planet. Takže v čom je to iné vlastne? Že pre mňa to není až také iné. Áno, toto je také, že sme veľmi sústredení na seba. A toto je ten ďalší krok. Najprv sme si mysleli, že Zem je v strede vesmíru a všetko obieha okolo nás. Potom sme zistili, že obiehame okolo Slnka, tak asi Slnko je stredom vesmíru. A potom sme zistili, že Slnko obieha okolo... Nie je ani v strede našej galaxie dokonca. Vôbec nie je na žiadnom významnom mieste. Ani naša galaxia nie je na významnom mieste. Naše Slnko je priemerná hviezda v priemernej galaxii. Ale o živote si stále mnohí majú tú predstavu, že toto je niečo, čo je výnimočné a je len tu. Takže toto by bol taký ten ďalší bod. A áno, dokonca existuje Vatikánske observatórium v Arizone. A tam sú vatikánski astronómovia a jeden z ich vedeckých projektov je práve hľadanie planet okolo iných hviezd. Takže, v zmysle života? No, hľadanie planét, aj hľadanie takých planét, ktoré sú v obyvateľnej zóne. Takže toto je aj smerom výskumu Vatikánskeho observatória. Dobre. No, teraz sme hovorili o minulom roku a niektorých veciach, ktorými ste sa vy zaobrali, alebo ktoré vás potešili, alebo prekvapili a tak.
Preto len ešte predposledná vec, že ten rok bol charakteristický aj týmto strašným covidom. Ako ste sa vy dvaja s tým vyrovnali, že sme boli izolovaní, nestretávali sme, nemohli sme toľko cestovať a tak. Zasiahlo to do vášho života? Samozrejme zasiahlo. Mám pocit, že tento rok už bol lepší ako ten predošlý. Že teraz už aj v podstate veľkú časť roka sme mohli byť zaočkovaní, takže už napríklad, že tento rok som už bol na vedeckej konferencii, čo minulý rok sa proste všetko zrušilo. V režime OP? Hej, všetko kontrolovali, teda tak kontrolovali, ako to len Gréci zvyknú robiť. Ale teda... Snažili sa. Hej, snažili sa. Takže minulý rok už pre mňa osobne bol niečom normálnejšie ako ten predošlý. Že ten predošlý naozaj bolo, že človek bol väčšinu času zavretý doma alebo niekde na chate na Liptove a musel robiť v izolácii. A v niečom to prevychovalo vedeckú komunitu. V niečom by som dokonca povedal, že možno prospešne, lebo starší ľudia z katedier, ktorí už neboli úplne zvyknutí, že nové technológie podobne zrazu už skypujú a vďaka tomu človek môže ísť aj na seminár v Cambridge alebo niekde v Amerike sa pripojiť a že tá veda je celkom agilná, rýchlo nabehla a využila tie benefity, ktoré toto poskytlo. Čiže ja som bol na seminároch, na ktorých by som osobne nemohol byť. Čo, cez internet? Cez internet, hej, ale v tomto veľmi rýchlo sa podľa mňa vytvorilo také celkom kreatívne podobie. Na druhú stranu strašne chyba vedie, keď sa ľudia nemôžu stretnúť a proste akože blabotať o veciach, čmarať si na tabulu, rozprávať sa o tom. Čo my keď sme že fungovali, ešte kým som bol v Dubline, tak proste profesor zavolal, že zasadačka o tretej a 4-5 hodín sa písal na tabulu a vtedy proste človek príde na veci, na ktoré by ináč neprišiel. Čiže toto sú ťažko nahraditeľné zážitky len nejakým zoomovaním a skypovaním, lebo tam si človek dohodne hodinu, vybaví čo treba, ale takéto tie spontánne rozhovory chýbajú. Takže v niečom sa tie veci posunuli dobre dopredu, v niečom bolo cítiť, že chýba ten priamy kontakt. A rovnako aj tie konferencie, kde človek dojde, ide na semináre, na ktoré by ináč nešiel, ale keď už som tu, tak už si pozrieme aj tento a zrazu zistí, že to je super zaujímavé a niečo mu to pozitívne ovplyvní. Takže... Noro? No tak my sme vlastne v Brne zakladali našu výskumnú skupinu. To sa dialo minulý rok? Áno, to minulý a vlastne v lete 2020 to začalo a sme mali pár mesiacov, keď sme sa ešte mohli stretávať a potom už len z izolácie. Ale ako Samuel hovorí, veľmi rýchlo sme prešli na mod fungovania cez Zoom a Slack. Slack je tiež taký program. Také miesto na kolaboráciu digitálnu. A fungovalo to veľmi dobre. Aj naše rozhovory o vesmíre so Samuelom sme začali online. Mm-hmm. Sme to nahrávali cez Zoom. A tiež to fungovalo celkom dobre. Takže sme sa naučili aj takto pracovať a si myslím, že do budúcnosti nám ostane to, že asi nejaká hybridná forma. Mnohé veci sa dajú vybaviť aj takto na diaľku, na čo sme neboli zvyknutí a teraz vieme, že to ide. Ale ako Samuel hovorí, po anglicky sa tomu hovorí water cooler discussions. Takže keď človek príde si napustiť vodu a takto prehodí 2-3 vety s kolegom, toto strašne chýba. Všeličo. Áno, lebo začneme sa rozprávať o niečom náhodnom, ale potom tam prebehne nejaká poznámka, na ktorú nadviažeme. A vlastne tieto momenty, keď takéto náhodné rozhovory a náhodné nápady môžu vzniknúť, tieto strašne chýbajú, keď fungujeme len v tom online priestore, keď si vymedzíme nejakú hodinu, že teraz sa ideme rozprávať a teraz máme agendu, že presne o čom sa ideme rozprávať. Tam nie je priestor práve na tieto náhodné diskusie a toto nám vedecky veľmi chýbalo a toto sa nedá nahradiť online. Snáď tento rok bude už prelomom v tomto, tak teraz tu máme omikronovú vlnu, ale je nádej, že spôsobí také premorenie a takú imunizáciu, že to bude jedna z posledných takýchto vln a že už sa budete môcť stretávať aj pri tej vode. No a teraz posledná otázka. 2022. Hovorili ste, že čo vás najviac zaujalo v minulý rok, tak je niečo, na čo sa mimoriadne tešíte alebo čo očakávate vo svojich oblastiach tento rok? No,
Asi je tých vecí viacej, ale neviem povedať, ktoré z nich budú už tento rok a ktoré budú, že len sa tak postupne blíži, lebo CERN, čiže časticový urýchlovač, sa má znova spustiť na vyššom výkone a posledný rok prišli nejaké náznaky z časticovej fyziky, ktoré v istej interpretácii hovoria, že možno existuje ďalšia sila v prírode, ktorú sme doteraz nevideli, prípadne, že existuje nejaká nová forma častíc, čo by bol veľmi zaujímavý nejaké smerovanie tejto časti fyziky. Takže to akože len tak viac menej zobďaleč sledujem, ale celkom ma to zaujíma. Druhá vec je znova ten Kip Thorne a gravitačné vlny, lebo už teraz sa ukázalo, že nám gravitačné vlny odhalujú existenciu čiernych dier, o ktorých sme doteraz nemali dôkazy, že napríklad také, že stredne ťažké čierne diery, tak s takým smerom sa to blíži, že ani hviezdne, ani supermasívne niečo medzi. A v princípe nie je vylúčené, že pomocou gravitačných vln zachytíme také tie menšie čierne diery. Nie úplne malé, ale dosť malé na to, aby sa nedali vysvetliť ako pozostatky hviezdnej alebo teda nejakej supernovy. Takže toto sú veci, ktoré myslím si, že v blízkej budúcnosti nás budú čakať. A teda aspoň dúfam, že sa naozaj niečo takéto potvrdí. Ja k tomu Thornovi, ktorý bol minulý rok v Bratislave, to bola veľká udalosť, aj krásna udalosť, tak teda nielen v Bratislave, na Slovensku, tak ak som to dobre pochopil, tak on hovoril, že vzhľadom k tomu, že tých, neviem koľko, 300 miliónov rokov po veľkom tresku, nie je to priehľadné, v zmysle tam sa nedovidí ani najväčším ďalekohľadom, lebo proste tam už je nejaká hranica, cez ktorú už nevidíme, ale tie gravitačné vlny, aspoň si to tak pamätám, on že hovoril, že tie nezávisia od toho, aká hustá bola vtedy tá hmota. A teda inými slovami, že cez gravitačné vlny by sme mohli prísť až k prvým, a teraz neviem čo, rokom vesmíru? Úplne, že k tomu zlomku sekundy. Že ten zlomok sekundy, vtedy bol vesmír veľmi hustý, dynamický, takže sa predpokladá, že vznikali gravitačné vlny. Primordiálne, ktoré môžu zanechať svoj tlačok napríklad v reliktovom žiarení, ktoré teraz pozorujeme. A dokonca skôr, než sa priamo objavili gravitačné vlny, tak bola taká správa, že si myslel, že sa im podarilo nájsť otlačky gravitačných vln v reliktovom žiarení, čo sa potom ale vyvrátilo. Ale stále je teda možnosť objaviť znak takých tých primordiálnych gravitačných vln. Čo by nám povedalo vlastne čo? Čo by bolo extrémne cenným zdrojom informácií o tom prvom zlomku sekundy fungovania vesmíru. Lebo teda ako si správne povedal, že je taká tá clona, kedy bol vesmír neprehľadný pre elektromagnetické žiarenie. Ale to je o mnoho skôr ešte. To je ešte o mnoho skôr, ako tých, to je koľko, 360 tisíc rokov približne. Takže dovtedy vesmír nebol prehľadný, potom sa rozvidnelo a to žiarenie sa šíri vesmírom doteraz a môžeme ho pozorovať, ale nedosiahne pre ten moment. Čiže aj keby sme už mali tie teleskopy, čo dovidia preto, tak tam sa to zastaví. Ale gravitačné vlny, pre ne bol ten vesmír prehľadný už vtedy, takže sa šírili, mali nejaký vplyv na fungovanie vesmíru. A môžeme teda vidieť ich otlačky a teda môžu niesť informáciu o tom, čo sa dialo úplne že v tých prvých krokoch vesmíru. V zmysle, čo sa dialo? V zmysle čo? Že ako sa formovala hmota vlastne? Alebo niečo také? Tam, ako sa formovala hmota, tomu viac menej rozumieme. Skôr je otázka, že ten prvý zlomok sekundy, kedy prebiehala napríklad inflácia, takže rozmyslím, ak sa toto správne prekladá do slovenčiny, že ako boli zastúpené rôzne, ako keby, že energie vo vesmíre, že či to bolo, že všetko nejaké, hej, že jednoliaté alebo veľmi nehomogénne a podobne. A v závislosti od toho, aké bolo presne to zloženie, ktoré tiež vyplýva z niečo ďalšieho, tak sa potom rôzne diali veci. A toto sú veci, ktoré je veľa spôsobov, ako to namodelovať konzistentne s tým, čo pozorujeme a ťažko sa nám potom osekávajú tie nesprávne možnosti od správnych. A toto je nádej, že budeme pozorovať tým zariadením, ktoré detekovalo tie gravitačné vlny čiernych dier, alebo iným zariadením? Ono, ja to volám také, že vesmírne blues, lebo gravitačné vlny majú rôzne vlnové dĺžky a my sme zachytávali teraz tie experimenty nejakú veľmi špecifickú oblasť tohto spektra. Čiže to ako keby doteraz sme sa pozerali na vesmír len optickým ďalekohľadom a potom sme začali pridávať tie iné. Tak gravitačné vlny majú zatiaľ svoj jeden teleskop a začnú sa pridávať tie iné, ktoré dokážu byť citlivé v iných situáciách. Hej. A to sú tie, že vo vesmíre by museli byť? Áno. Čiže napríklad, že nejaká konštelácia satelitov, ktoré medzi sebou merajú vzdialenosti veľmi presne a keď cez ne preletí gravitačná vlna a trošku ich natiahne, tak
zachytili, že aha, ty si sa na chvíľku vzdialil, priblížil a zreprodukuje sa z toho, že čo cez nepravdu. A to sa bude dieť už tento rok? Nie, to sa bude dieť v blízkej budúcnosti, ale už aj tie, ktoré sú tento, ktoré už teraz bežia, ak sa nemýlim, tak oni v princípe sú schopné zachytiť trošku menšie čierne diery ako tie, ktoré už sú vysvetliteľné takými klasickými astrofyzikálnymi vysvetleniami. Čiže už aj oni, ak sa nemýlim, by mali mať kapacitu, ak existujú také čierne diery, ich objaviť. Takže toto sú také veci, ktoré sledujem a nie je vylúčené, že gravitačné vlny nám tento rok povedia niečo veľmi nové a fascinujúce o vesmíre, ako to v podstate, akože gravitačné vlny a čierne diery, odkedy sa na ne prišlo, tak neustále nás učia niečo nové. 2022 a Norbert? Tak v roku 2021 sme vypustili našu prvú družičku a na pozajtra štartuje česká družica Vezeliusa 2, ktorá bude mať na palube dva naše detektory gamma zábleskov. Takže kým táto družička bola oficiálne slovenská, za vypustenie zodpovedala, som zabudol podať, Letecká fakulta Technickej univerzity v Košiciach. Táto bude oficiálne česká a bude mať dva detektory gamma zábleskov na palube, teda ešte máme šancu detegovať ešte viac gamma zábleskov, ako sme detegovali druhicou GRB alfa minulý rok. S GRB alfou sme vlastne ukázali, že sa to dá aj pomocou takýchto malých družíc a teraz vlastne v tomto chceme pokračovať. Ja si tiež myslím, som presvedčený o tom, že ten výskum vesmíru sa demokratizuje. Tu máme jednu z najlacnejších družíc, aká kedy bola vypustená do vesmíru. Tu máme model tej úplne najdrahšej družice. Takéto veľmi drahé družice budú nevyhnutné, lebo v astronómii potrebujeme tú detekčnú plochu, čo znamená veľké zrkadlo a chceme mať stále väčšie a väčšie detektory. Ale práca veľkých ďalekohľadov sa dá pekne doplňať malými družicami. A myslím si, že takéto malé družičky sú len začiatok. Blíži sa doba, keď budú dostupné aj družice, cenovo dostupné pre menšie štáty, univerzity a družice, ktoré majú veľkosť 100, alebo hmotnosť 100 kg. A tam sa už dajú robiť ešte zaujímavejšie experimenty. Teda ten počet tých možných vesmírnych experimentov sa bude zväčšovať. A ja dúfam, že budeme mať možnosť budúci rok začať aj jednu takúto väčšiu misiu rozpracovávať detailne. A potom, čo sa týka kozmonautiky, tak rok 2022 bude v znamení začiatku návratu na Mesiac, lebo v tomto 10-ročí sa človek vráti na povrch Mesiaca. Momentálne NASA plánuje ten návrat na rok 2025. Možno, že sa to pár rokov odloží, ale trúfam si povedať, že v tomto 10-ročí sa človek určite vráti na Mesiac. A tento rok Mesiac už navštívi niekoľko družíc, ktoré budú Mesiac skúmať z obežnej dráhy, budú pristávať na Mesiaci z rôznych štátov, ako Korea, Arabské Emiráty, Japonsko. Rusko sa vráti od roku 76. Prvýkrát bude Luna pristávať na Mesiaci tento rok. Na Spojené štáty tie plánujú najviac misií na Mesiac. Takže toto bude veľmi zaujímavé sledovať. A čo sa týka objavov, tak na začiatku by som povedal, že tie najnečakanejšie objavy sú najzaujímavejšie. Teda aj od Jamesa Webba my sme tu rozprávali, že čo by mohol objaviť. Ale to, na čo nemyslíme teraz, o čom sme ešte nerozmýšľali, to budú tie najzaujímavejšie objavy. Ale niečo v mojom obore, čo sa začína rysovať a čo je pre mňa veľmi zaujímavé, je sledovať, o čom sme sa rozprávali pred 5 rokmi, ako čierne diery ovplyvňujú vývoj galaxií. A dodnes sme skúmali len, ako čierne diery ovplyvňujú vývoj tých najväčších galaxií vo vesmíre. Ale
v roku 2021 bolo niekoľko objavov, ktoré naznačili, a tie som asi tiež mal spomenúť, že čierna diera v strede našej galaxie zdá sa, že ovplyvňuje aj vývoj našej galaxie. Teda aj špirálovitých galaxií a výskum tohto, tento smer považujem za veľmi, veľmi zaujímavý v budúcnosti. Dobre, ďakujem, že ste prišli. Veľa vecí som rozumel, niektorým som nerozumel. Napríklad, Norbert povedal, sám tým mi to vysvetlil, on povedal, že oni sledujú ten medzigalaktický prach, či čo? Plyn. Tak teraz zjednoduším, že galaxia, to je strašne veľa prázdneho priestoru a zo pár hviezd a planét, ale v zásade tam letíš a dlho nič, prázdny priestor. A už čo potom je medzi galaxiami nejaký plyn, tak tam už musí byť úplne málo ničoho, že občas nejaký prvok, teda občas nejaký, čo, prvok, hej, vodík alebo čo. Aj. Dobre. A teraz on povedal v tejto súvislosti, že a ten je strašne horúci. Jakže strašne horúci, však tam je minus 270 stupňov Celzia, nie? Že to, jakže horúci samo? Tý minus 270 to je teplota toho reliktového žiarenia, ktoré sa tam šíri. A horúci potom znamená, že tady letí nejaká častica, ktorá sviští obrovskou rýchlosťou. A tým, že to prázdno, tak ona dlho sviští, kým s niečím nejako zinteraguje a potom sviští iným smerom. Takže to vlastne znamená, že... To je vlastne rýchlosť? Tá horúcosť znamená áno, rýchlosť? Rýchlosť tých častíc. Teda iným slovom, keď by tam človek bol, tak nič horúce by tam nebolo. Nie, keby tam bol ten astronaut, on by... Bol v zime. Áno, by sa mu neprihrieval, by sa mu skafander. Ale prečo potom nazýva, že strašne horúci plyn? Lebo on má takúto kinetickú teplotu. Ten jednotlivý, ten atóm, hej? A potom, keď tam dochádza k interakcia medzi elektrónmi a jónmi, tak pri týchto vysokých teplotách sa vyžaruje tepelné žiarenie rentgenové, ktoré my pozorujeme. Ale tých interakcií musí byť strašne málo, nie? Áno, ale je tam veľa priestoru, takže ich je tam veľa. Teda keď sa pozrieme rentgenovým ďalekohľadom, čiže vesmírnym ďalekohľadom, ktorý nepracuje v infračervenej oblasti spektra, ale v rentgenovej, tak vidíme silné žiarenie, ako nám prichádza z kôb galaxií, rentgenové žiarenie. A to je týmito zrážkami tých jednotlivých atómov? Áno. Lebo na meter kubický je málo, ale tých metrov kubických je tam tak veľa, že sa to znova pekne nasčíta na niečo pozorovateľné. Dobre, a ešte jedna posledná vec, ktorú som sa často pýtal Martina Mojžiša, a on mi to vysvetlí a vždy mi to nejak nejde do hlavy, že keď sme tu na Zemi a je tu teraz, neviem, 0 stupňov, lebo je zima, a teraz ideme vyššie, letíme lietadlom v 10 km rýchlosti, tak tam je tých minus 50, to tam vždy vidíme na tom monitore, že vonku je minus 50. Čiže keby sme išli ešte vyššie, tak je asi ešte menej, predpoklad? Áno, je to tak? Ono sa to, je to také divokejšie v tej atmosfére, že tlak klesá, ale teplota klesá, potom chvíľku rastie a potom zase znova klesá. Tam je taká zložitejšia krivka. Dobre, ale teda zjednodušme, že čím vyššie sme, tým je nižšia teplota, tým viac mrzne. Mm-hmm. No a potom je bod, že už sme mimo atmosféry, kde je akože minus 270 stupňov. Áno? No, tam ide o to, že teplota čoho? Konkrétne, že ako Norby no, vysvetlal pri tomto webovi, že on má tú stranu, ktorá je natočená k slnku a síce je pri váku, ale svieti na to slnko, takže teplota toho žiarenia zo slnka je obrovská. Z tejto strany nedopadáva žiadna energia okrem toho reliktového žiarenia, takže tu je tá teplota veľmi nízka. Takže... No, ja to myslím takto, že človek. Teraz urobme takýto experiment. Som na Zemi, je mi troška zima, je 0 stupňov. Som 10 km nad Zemou, je mi veľmi zima, lebo je minus 50 stupňov. Som 20 km, zanedbáme tam tú vec, tak je minus 80 stupňov, neviem, to je jedno. A teraz, že opustím atmosféru, kde ale není žiaden vietor, alebo niečo, prvok, ktorý mi odoberá teplotu, a teda ten pocit zimy, Martin Mojžiš mi hovorí, že tam by som vôbec nemal pocit zimy. No, lebo teplo sa šíri rôznymi spôsobmi. No. Dôležité sú konkrétne dva. Prvý je tepelný kontakt, to znamená, že sa dotknem horúcej vody a molekuly horúcej vody narážajú do mojej ruky a zohrievajú ruku a ucítim teplo. Druhý spôsob výmeny energie je sálaním. To znamená, že mám horúce teleso, ktoré vyžaruje energiu. Napríklad radiátor, ale nie len tak, že zohrieva ten vzduch, ale priamo vyžaruje žiarenie, ktoré ja zachytávam. Aj keby medzi radiátorom a mňou bolo vákuum, tak ja pocítim to teplo. To je spôsob, ako nás zohrieva slnko. Od slnka sme delení vákuum a aj tak nás hreje. Takže keď som vo vesmíre,
nedochádza k tomu tepelnému kontaktu, v zmysle, že by som sa niečo dotýkal a narážali by naše molekuly, takže toto sa tam nedieje, ale stále ja vyžarujem teplo. Čiže ja by som postupne chladol vyžarovaním. Ale netrvalo by to minútu. Nie, toto je veľmi pomalé sálenie, akože človek sála zhruba, tuším, ako 50W žiarovka. No. Takže takýmto tempom by som postupne chladol a strácal energiu. No, ale teda subjektívny pocit, keby som vystúpil z rakety bez skafandra, by nebol, že minus 270 stupňov je zima. Nebol by tam, bol by tam ale iný problém s vyparovaním, že vakuum je prázdne, takže hociaká vlhkosť by sa začala vyparovať a vyparovanie spôsobuje ochladzovanie. Ale že nie tak rýchlo, že hneď by som mal ten pocit mrazu, či mal? Toto si netrúfnem povedať. Rozumiem, či sa toto niekomu stalo, typujem, že nie, ale... Ale toto by spôsobilo ten problém, že nie, že by som akože vychladol aktívne, hej, že toto by sa nestalo, jasné, že tá biologická hmota by, že keby som len ruku vystrčil a vrátil späť, tak by som typol, že to môže byť dokonca v istom slova zmysle, že bezpečné, že bol by tam obrovský ten pretlak jednej atmosféry konkrétne, že by sa mi nejako nafúkla ruka. Takže ako keď si priložím vysávač a cítim, ako to saje, tak by ma to salo na celej tej časti vystrčené zo skafandra. Problém by tam bol s tým, že by sa všetko začalo rýchlo vyparovať, čo by mohlo spôsobovať nejaké omrzanie. Ale že by to určite nebolo tak, ako sa občas zobrazuje, že vystrčím ruku a zamrzne, lebo to je úplne nesprávny obraz. Čo úplne presne ako poznáme v saune, že keď idem do sauny, tak tam môže byť, že 80 stupňov, ale neuvarí ma to, ako keby som bol v 80 stupňovej vode hodinu. Že to by ma akože... Nechcem povedať, že by som bol úplne uverený, ale bol by som akože už súvid. A to isté je v tom vesmíre, že tam je to proste tak riedke. Nič do teba nenarazí. Hej, presne, že žiadna taká okamžitá reakcia. Čiže taký rozdiel, ako je medzi vodou a vzduchom, tak je medzi vzduchom a tým prázdnom. Čo veľmi pomalinký efekt. Videli ste Don't Look Up? Jedna veta. Občas mi to pripadalo príliš blízke pravde. hlavne čo sa týka... vedcov, ktorí skúmajú zmenu klímy, že na to dostatočne nereagujeme. Na druhej strane mi tam chýbalo niečo pozitívne, lebo nemyslím si, že je dobré, keď spoločnosť bude príliš cynicky hľadieť na veci. A tam bol ten cynizmus spoločnosti veľmi, veľmi silne zobrazený. Ako si myslel, že všetci politici sú vlastne hlúpi a zlí. A ten cynizmus tam určite ako mnohom bol na mieste. Avšak verím tomu, že ľudia sú vo svojej podstate dobrí. A ja chcem veriť v to, že tá zodpovednosť nakoniec preváži nejak. Takže bol to dobrý obraz toho, ako reagujeme ako spoločnosť mnohokrát reaguje na ohrozenia, keď vedci hovoria, že toto je fakt nebezpečné. Vidíme to aj pri covide. Aj očkovanie, no? Vidíme to aj pri zmene klímy. A obávam sa toho, že keby sme naozaj ten asteroid objavili, že aby tá reakcia nebola taká. Ale ako som povedal, už sa tu opakujem, chcem veriť v to, že tá zodpovednosť by prevládla. A že prevládne aj v týchto... Takúto podobu mala jedna veta Norberta. Samo? Ja mám pocit, že ja som tento film videl už asi pred 10 rokmi a pomerne pravidelne ho vydám, lebo presne kto by povedal, že toto už sa toľkokrát opakuje tento motív. Človek si môže nájsť články zhruba pred 10 rokov, ktoré varovali pred tým, že v juhovýchodnej Ázii v populácii netopierov kolujú koronavírusy možné prejsť na človeka. Nič sa s tým nerobilo, s týmito varovaniami. Varovanie o zmenách klímy sme mali pomaly pred 30 rokmi a konečne sa veci trošku začnú rozhýbavať, takže už som zvyknutý na takéto až moc vlažné reakcie na varovania vedcov, ale zasa presne Norby hovorí, že treba vnímať aj tie pozitíva, že vidím, že nie úplne odzrkadl to, že ľudia by sa na to úplne vydlabli, že ľuďom len občas trošku trvá, kým sa rozhýbu.
Ale je možno dobré, že to v istej časti spoločnosti nastavilo takéto až trošku cynické a prehnané zrkadlo, lebo občas sa potrebujeme aj takto vidieť trošku ako karikatúry. Ďakujem vám a želám vám dobrý rok 2022. Napodobne. Napodobne. Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.